Dnes v Nadlimit podcaste. Že to si ja minule videl. Neboli to tri paláciky. Boli to 3 paláciky. Neboli to tri paláciky. Jakže nie? Máš do 4. Ty kokos. Je zle. Ja plačem kúkli na ne. Je zle. Počkaj, ja som mimo. Ježišmaria. Ale čakaj, ja som nemal 20, hej. Ježiš. Až mi mikrofón. Takže moji krásni, ospravedlňujem sa, takto na začiatok vás to vyruším. Dominika, našho krásneho, nebude chvíľu v podcaste počuť asi tých prvých 10-15 minút v tej prvej časti, lebo ako vždy máme naše problémy, lebo stále začíname, stále tam aj tá vyhovorka. Takže nebude ho trošku počuť, ale verím, že budeme chápať kontext všetci a hej, sorry. Práve počúvate ďalší diel Nadlimit podcastu. Dobre, sme ready? Dobre. Takže čaute ľudia, som Maťo. Je tu so mnou Dominik Molinár. Ja som ti nepovedal, aby si sa predstavil, ale dobre. A máme tu dneska ďalšieho špeciálneho hostia, úplne výnimočného, krásneho, veľmi inšpiratívneho, iniciatívneho a veľmi mužského, takého poriadneho, krásneho mladého muža, ktorý je náš najnovší hosť a veľmi radi by sme boli, keby si sa predstavil. Takže vítame ťa v tu našom Nadlimit podcaste a aby sme ti nezobrali vlastne ten pride tvoj, tak kto si? Čo robíš? Tak čaute, v prvom rade díky za podvádzanie, za pozvanie. Tak ja som Martin, uličný, rodné číslo vám poviem tiež. Hej, a to potom na Hero Hero. Mám rodné číslo, áno. Tak som Martin Uličný, alias Toro. A som z Popradu a čo vám mám ešte povedať k tomu. Som taký iniciatívny mladý človek, jak už povedal napravo sediaci príslušník Policajného zboru Slovenskej republiky. Áno. Takže Maťo, veľmi ti ďakujem, že si dneska prišiel. Veľmi si vážime to, že keď sme ťa pozvali, no tak si fakt, že došiel, že osap, som rád, že som ochotný sa prísť porozprávať, lebo samozrejme berieme na ohľad toho, že v tejto dobe sa veľa ľudí hanbí ísť na video alebo na mikrofón, hej, takže takto na spod si prišiel, veľmi si to vážim. A mám na teba prvú otázočku, spomínal si, že si z Popradu. Áno. Akože ja to samozrejme viem, ale budeme sa tvariť, že nie. A povedz nám niečo o tvojej škole. Kde si chodil na strednú a odtiaľ sa odpichneme. Základnú nie, sa stačí strednú. Tak na strednú školu som chodil, že na okružnú, takže stredná odborná škola remesiel a služieb v Poprade a vyštudoval som mechanika hasičskej techniky. Takže som, že... Mechanik hasičskej techniky, wow! OK, čo ťa viedlo práve k tomu odboru? Tak vieš čo, ja som chcel byť mechanik prv a ono to jedno s druhým išlo tak, že som sa chcel venovať autám, ale vo veľkej je škola iba trojročka, takže ja som nechcel robiť nadstavby a tieto veci, takže som vybral nejaký obor, ktorý je s tým spiaty a tak som sa rozhodol ísť na mechanika hasičskej techniky a vyštudoval som, chvála Bohu, s vyznamenaním, či s jakou riťou som to vyznamenal. Tak, ty si profesionál, ty si... Nie, ja som chcel byť mechanik, ale vo veľkej škola je trojročka, hej. Takže ja som si vybral normálne 4-ročný odbor s maturitou. Áno, už som vybavený. No, akože to je pekné a vravel si, že si sa chcel tomu venovať, ale teraz venuješ sa hudbe, hej, že keby... Predpokladám, že v tom, čo si vyštudoval, už asi nechceš pokračovať v tom povolaní. V podstate asi nie, je to taký skôr keby môj sidekick, alebo jak by som to povedal, ale... Ja som fakt chcel ticho byť. Máme tu Alexandra Michala Šebesta, ktorý si prdal, teraz utekol na toalety. Do piče, nechal nám tu... Uteká na toalety, ale už neotvára dvere. Hej, keď chceš odísť, no tak odíď, ale keď nie, no tak... No, dobre. Takže je to ako keby taký môj sidekick a ja sa rád venujem aj svojmu autu, aj otcovmu autu a mám rád auta, ale nejak neplánujem to ďalej rozvíjať ako mechanik, alebo robiť si firmu. Takže iba taká voľnočasová aktivitka, hej? Hej, z ktorú som vyštudoval. OK, takže keby ti dám otázku, že pred tým, jak si nastúpil na strednú, hej, s týmto mindsetom, čo máš teraz, že vieš, čo budeš robiť a takto,
Vybral by si inú strednú školu, alebo by si proste stále išiel tam a chcel by si to mať ako ten sidekick? Možno asi nie, lebo ja som šiel na tú školu s tým, že od známych a tak viem, že tá škola je taká ľavou zadnou, vieš, ak sa hovorí. A vlastne som tam prežil tie 4 roky a ako keď sa na to pozriem teraz spätne, možno by som išiel na inú strednú školu, ale to neprichádza do úvahy. Ja som chcel hlavne tú maturu, vieš. Takže zmaturovať a ísť ďalej. OK, chápem. No dobre, toto sa mi páči, že ináč si bol v strese, ale teraz si to celkom ide. Pekne rozprávaš, sa mi to ľúbi. Takže potom niečo vybavíme. Žmurk. Dúfam, že nebudem koktať. Koktať. Fíha. Žmurk. Dobre, ja si myslím, že som to pekne uvedol, ale aby som dal slovo aj nášmu Dadovi, Dominičkovi, Pizza Ceckovi, tak chápeme sa. Dobre, ja takú otázku mám na teba. Vlastne ty môžeš, keď si vyštudoval vlastne tú mechanickú alebo techniku tej hasičskej techniky, chápeš? Mechanika hasičskej techniky, áno. Ty môžeš normálne aj auta opravovať, alebo len hasičské auta? No, ja... Je to to isté? V podstate, hej, ja som praxoval 4 roky a praxoval som v servise, kde je Renault a Dacia, takže ja som robil s autami. Keď to mám takto povedať, to, čo sa hovorí o tej škole, vlastne už som zmenil, takže vlastne už som v riti. Ale, no, že je taká ľavou zadnou, vieš, že je taká... Ale však to nie je zle, to je kompliment podľa mňa pre školu. Školár. Dobre, už prestaňme menovať, hej, už to nemenujme. No a vlastne ja som hasičské auto 4 roky, že videl, že dvakrát som videl hasičské auto. Nie znútra, zvonku. Ty akože nevidíš auto, kým nie si v nich, hej? Nie v nich, ale že akože keďže je mechanik tej hasičskej techniky, tak že znútra, akože v úvodzovkách čreva. Dobre. Čreva? Čreva. A čo, črevo má, auto má čreva? Nie, motor hasičského auta som akože v živote nevidel. My sme boli, že 2-krát na exkurzii, ale my sme mali aj praxovať u hasičov, ale tak na to neprišiel čas a boli sme v Renaulte. Ale ja som za to rád, lebo ja to tam mám rád, mal som to tam teda rád a už mi to skončilo, takže... Nevadí, fajne. Ty si aj spomínal, dajme tomu úvodzovkách nejaké hobby, že rád sa venuješ autám. Máš ešte niečo okrem toho, či? No, hudbu a tie autá asi by som, a potom frajerka, ale to je taký nedobrovoľný sidekick. Okay. Takže mám ísť ešte ja, alebo chceš už ty? Je to na tebe, kamaráde. Ja si tu len... Mate. Počkaj. Pal. Pardon. Ďalšiu otázku na teba mám. Ty si aj mimo podcastu chcel začať s touto témou. A dám ti možnosť, aby si na to nezabudol. Ja som si všimol, že ty si dával na storky, neviem, či aj dneska, aj možno aj včera, že ty si bol na takom okruhu, alebo... No, vieš nám to tak viac. Akože mňa to zaujíma, možno aj Maťa, dúfam, že aj divákov to zaujíma. Že proste čo, ako, kedy, prečo, na čo, chápeš? Chápem, no v podstate to začalo tak, že ja aj otec máme radi ako bavoráky. Áno. A MD Bavaria Žilina robilo vlastne akciu, ktorá sa vlastne, jak to poviem, proste robili akciu, kde boli nové M-kové bavoráky, presovali sa auta. A takto. A všetko sa to konalo na Slovakia Ringu. A tam sme vlastne mohli na okruhu si za priplatoček, taký, že 400 eurový, pojazdiť na okruhu, vyskúšať si nejaké nové auta a vlastne takto vzniklo, že otec prišiel s tým nápadom a ja som len prikývol, že dobre, že akože šiel by som. A nemal som od toho nejaké veľké očakávania, ja som skôr myslel, že on bude šofér a tak. Aj to tak prv vyzeralo, cesta tam bola že strašná, pršalo a no proste hrozná. No a potom sme prišli tam, prvé okruhy si jazdil otec a potom nás tam mať vyhodili. Hej, to bola akože taká vsúka, že oni nás tam mať akože vyhodili z toho okruhu, že už nemôžeme jazdiť a akože my sme si za to zaplatili. Hej. A 350 eur proste nemalo, vieš, na to, že máš tam byť hodinu a boli sme tam 20 minút. Fúha. Tak sme to potom riešili s manažerom nejakým a potom ešte večer sme šli na okruh a potom som šiel aj ja. Takže aj ty si šoferoval? Ja som šoferoval, hej. Vybavené. Ja som šoferoval. Aj nové M6 som šoferoval, to akože bomba auto, akože keby mám peniaze, tak možno si ho kúpim raz. Možno raz. Takže celé to inicioval otec a ja som bol len taký
že dobre, poďme, aby tam nešiel sám a boli sme tam aj s mamkou, s priateľkou a bolo to vlastne celodenná cesta tam a naspäť, lebo 3 hodiny a pol cesty bola tam a 3,5 nazad a tam sme strávili ďalších 6 hodín, takže bolo to plné a Takže mal si zážitok. mal som zážitok, bolo to veľmi veľa adrenalínu naraz, lebo proste človek nikdy nerátal som s tým, že by som niekedy šiel jazdiť na okruh a zrazu sedíš v tom aute, čo máš 450 koní pod kapotou a zrazu dáš na podlahu a čapeš si to tam jak blázon. Je to zaujímavé, akože myslím, že tam nejak na hodinku stojí 40 eur alebo koľko, fakt, že nie je to drahé, ale ja by som akože vrelo odporúčam všetkým autičkárom alebo ľuďom, ktorí sa vyznajú do aut alebo milujú benzín a namiesto krvi majú benzín. Tak chápete ma? Nie, vôbec? Absolútne. Že viem značky, ale nevyznám sa, či už to je nejaký model, napríklad BMWčkový, alebo... Viem dopravné značky napríklad, to je super. To by bolo dobré, keby vieme. Lebo mám vodičak predsa len. Predsa, áno. Ale... Ja viem dopravné značky, ale... Akože Musím dodať, že viem vodičak. Tak to sa pýtal. Domino Šunka. Dobre, takže nie, to je z lásky, on to dneska dostane večer. Máte, povedal si nám, že vlastne sa venuješ autičkám, že ťa to baví. Autičkárstvo je celkom drahé hobby a na to potrebuješ peniaze samozrejme. A mňa zaujíma taká otázočka, ktorá je veľmi dôležitá, podľa mňa veľmi šťavnatá. Ako by si chcel tie peniaze v budúcnosti získavať? Chcel by si sa naplno venovať tej hudbe, alebo to bereš, že aj toto bude nejaký sidekick, možno, že chceš niečo, máš niečo úplne, nejaký plot twist? Tak zaujímalo by ma, že ako chceš zarábať tie love? No, ja teraz vlastne po strednej škole som hneď šiel s vysvedčením na mestský úrad, kde som si ho overil a vytlačil akože kopiu a hneď som letel na poštu poslať poštu pánom policajtom na ORPZ v Poprade, pretože by som sa chcel po škole venovať tomuto oboru, by som povedal, lebo je to v podstate, končí sa to maturitnou skúškou, je to Policajná akadémia v Košiciach, 8-mesačné štúdium a to je taký ďalší môj cieľ, by som povedal, dostať sa tam, zmaturovať tam a chcel by som slúžiť v policajnom zbore, aj keď je to také, že tá hudba, ten jeden môj koníček s tým, čo by som chcel robiť, to nejako nesedí dokopy. Zaujímavé, hej, ale... No je to halúzne. V Poprade sa to dačo také nestalo ešte. No všeobecne asi som ešte o takom nikom nepočul, aj ľudia mi to povedali, že akože policajt čo repuje, ale ono nie je tam tá hierarchia, vieš, že proste ten hip-hop je proste taký pouličný a také... Ale zase nie je ani také... pravidlo, vieš, že proste... No veď presne, áno, nie je to môžeš pravidlo. si kľudne spievať, čo chceš, aj keď si policajt, alebo si kuchár, fakt, že to je jedno, hej, že... A bolo by to veľmi pekné, to by bolo, že brutál, keby si policajt čo repuje, wow. A bol to, keď som povedal, že plot twist, tak som nečakal, že takéto čo tu akože dropneš, také veľké kúlo, ale toto sa mi páčilo. A je to podľa mňa originálne veľmi. A som zabudol ešte povedať, prepáčte, že vás prerušujem. Ja som to poslal vlastne minulý týždeň v piatok, alebo v sobotu, ja neviem teraz presne. A oni mi hneď tento týždeň v útorok poslali poštu nazad, že mám prísť na pohovor akože 16. Wow, takže tak asi potlesk. Takže wow. uvidíme, čo si tento život ešte pre mňa prinesie a Takže máme tu policajta. možno. No, tak potom... Na ďalší rok tu prídeš už ako policajt. No v podstate áno. Vybavené. Môže sa tešiť. Fajron, vybavené, máme zarezervovaného rok. Vybavenko. Toto sa mi páči, tak toto kontakty zbierame. Použiteľní ľudia, veľmi, veľmi dobré. Môže 120. Toto sa vypípa, vystrihne. Môžem sa aj ťa do čoho pýtať, že chceš policajt? Ja by som chcel robiť na mýtnom alebo dopravnú políciu skôr. Ale to sa odvíja samozrejme. Ono, určite budem na vysokej škole potom, niekedy do budúcna externe, ale každý začne ako obchodskár a musí sa proste tými rokmi a skúsenosťami posúvať časom ďalej a dopravná polícia je taká, s tým, že ja mám rád tie autá a tak dopravná polícia by, myslím, bola celkom fajn voľba. Wow, no tak sa mi to páči, keď si fakt, že iniciatívny, že tým pádom neklamal som na začiatku aj sexy, aj iniciatívny, aj výnimočný. Čiže to sa mi veľmi páči.
No a asi by som odozdal zase slovo Dominovi, aby som tu negriloval nášho veľmi... Môžeš grilovať koľko chceš ďalej. Je to jedno, nie. OK, Aj teba môžem grilovať. hej. Môžeme sa vygrilovať všetci. Poďme grilovať. Fúha, dobre. No, ja som si všimol takú jednu vec. Neviem, či to máš akože dlhšie, alebo že či len teraz sa to stalo, ale ty nemáš žiadne posty na Instagrame, žiadne fotky, neviem, možno ani výber, tam nemáš nič, čo sa stalo, prečo? Si všímavý človek, si sa ma prelustroval si ma, hej? Ja som sa pripravil. Tak ja teraz vlastne cez toto leto, ktoré mám vlastne prakticky voľné, by som chcel začať postupne vydávať nejaké líky a veci, čo bude do budúcna s hudbou. Tak ja som to tak, neviem, ono je to taký divný štýl, robí to veľa ľudí. Zmazal som si posty, zmazal som si výbery a chcel by som svoj Instagram teraz naladiť do takej vlny nového EPčka alebo albumu by som povedal, ale nechcem to nazývať album, lebo stále to bude iba v tej digitálnej forme a človek nemá financie na to robiť CDčka a vypalovať ich doma. No jasne. tak, vinily. Takže chcel by som to takto akože iniciovať, že to bude v nadýchu toho nového, čo príde. A kedy to príde ešte, uvidíme. Takže takedy cez leto Takže môžeme tešiť na novú hudbu, hej? cez leto vyjde nová hudba. Tak sme rádi za tieto tu sneak peeky, ktoré tu v Nadlimite odhalujeme. Sa mi to tu páči, takéto tu drby starej matere, jak sa to hovorí. Ešte nezačínaj, ja viem, že si chcel začať, ale keď sme už na tom Instagrame, chcel som si pozrieť tvoj Spotify cez link, ktorý máš na Instagrame. Áno. Ty tam máš ešte jeden link, máš tam link 3, alebo jak sa to volá. Áno. Nepochopil som tomu, že čo to je, na čo to je, prečo to je, že či to vieš vysvetliť. Na čo to slúži? No Linktree je vlastne, ani nie že platforma, je to proste web stránka, ktorá vás vie presmerovať na môj taký profil, ako keby na ich stránke, kde máte odkazy na moje rôzne, buď to Spotify, alebo no je tam Spotify, je tam YouTube, je tam... Mňa to pýtalo peniaze. Ty fakt nevieš, čo je Linktree? Peniaze? Však to ešte ja mám na mojom účte. Hej. Ale ty sa nemusíš ani sa registrovať, ty iba Nič ty klikneš tam, na hej. ten link a tebe tam len vyskočí, že Toro, alebo ako sa kto volá a vyskočí ti tam, že Instagram, YouTube, Spotify. Tým pádom ty si vieš dať do svojho Instagramu aj svoj YouTube kanál, hoci čo chápeš. Áno. A ja som tam dal to Linktree, lebo som tam nechcel sekať tých linkov, že 300. Dal som tam, že Spotify a potom Linktree, že si ma vedia preťuknúť na YouTube a podobne. Ale pýtal sa nie, tak som to nevedel. No tak som sa na čo dozvedel a ja niečo nové. Chápeš? Ja si to tu odškrtnem. Ty sa ukludni, hej. Dobre, môžeš pokračovať, to, že som ti teraz skočil do reči, neznamená to, že môžeš byť hustý na mňa, dobre? Môžeš pokračovať, dám ti slovo. Fúha, sa mi tu niekto vyhraža. Zavolám právnikovi. Udám ho. Dobre, Máťo, ty určite nespolupracuješ sám, alebo nepracuješ sám, lebo nie si nejaký Batman, alebo dačo, chápeš? No, OK, možno áno, možno nie. Možno. A možno som ja Batman, a čo, ha? Možno ja som Batman. Skatman. Mám rád Takže, Maťo, s kým spolupracuješ, s kým robíš to, čo robíš, s kým tráviš svoj čas, lebo takto, ľudia sú sociálne stvorenia, vytvorené na rozprávanie sa a tak ďalej, takže dve otázky. Najbližšiu osobu, s ktorou teraz tráviš čas? Áno. A potom nejaký kolega, s ktorým robíš to, čo robíš? Kolega. No, tak začnem tou prvou otázkou. Najbližší človek mi je asi moja priateľka. To som čakal! S ktorou trávim, že randal času, keď sa dá a keď človek má energiu. Rozumiem. Ale samozrejme trávim čas aj s rodičmi, s rodinou a vydám sa tak... už je to iné ako to bolo, už nechodím tak po vonku, ja si už skôr... sorry. Už to nie je také, že by som letal po vonku a staral hlúposti, alebo sa vydal s blízkymi, čo som sa niekedy vydal. Už to také nie je, ale skôr tá rodina a priateľka a taký skôr ten osobný život je viac vpredu ako kamaráti. Tak to teraz sa to všetko formuje a všetky tie vzťahy sa teraz aj takto rozdeľujú, spájajú naopak a nikdy nevie človek, čo príde, takže... Páči sa mi toto, lebo mi to krásne nadväzuje na otázku. Keď sme boli mladší, tak všetci sme chodívali vonku spolu, reálne fakt, že 80% času sme trávili v party a tak ďalej, hej? Áno.
A teraz robíš to, čo ťa baví, samozrejme, to rešpektujem, ale určite máš niekedy momenty, kedy by si sa vrátil, vieš, do tých starých čias, určite, hej. A mňa zaujíma tak subjektívne povedať, že bol si šťastnejší vtedy, keď si bol proste v partii ľudí, keď si nerobil toto všetko, čo robíš, vieš, alebo si šťastnejší teraz, aj keď máš menší sociálny kruh, ale robíš proste to, čo ťa naplňa. Asi som rád za to, že čo je teraz, isto som rád určite, ale tá nostalgia, tie chvíle, čo sme zažili aj s kamarátmi, aj tie hlúposti, nehlúposti, smiešky, nervy a tak ono, no človeku chýba, je to proste ľudské, že keď mu bolo dobre, tak mu to chýba a chcel by to možno zažiť znova, ale on vie, že už to také nebude, vieš, zase na druhej strane, takže asi by som sa tam vrátil, ale nemôžem povedať, že mi je zle, mám sa dobre. Fajn. Takže fakt, keby to má byť otázka, že kde mi odpovieš 2 slovami, vieš, tak vrátil by si sa? Alebo proste ostaneš to, ideš ďalej? Asi by som šiel ďalej. No, ono to veľmi nadväzuje na to, že vlastne tým, jak človek dospieva, tak aj sa tie vzťahy formujú. Už som vravel, spomínal som. A vlastne aj sa odhaluje to, že kto je aký. A aj vlastne ty sám veľa premýšľaš a rozhodneš sa a vidíš na kom, že kto aký je. Jak by som to zhrnul. Máš najlepšieho kamaráta, ale ten kamarát proste vidíš, že zo dňa na deň je proste iný a že namiesto toho, aby ti povedal, že poď von, tak ťa máš v zadku, doslova. A potom sa už ten vzťah tak rozpadne a sám sa proste rozpadne. No jasne. Že ani sa človek nepohádá a tak. A tak to bolo s veľmi, veľmi, veľmi veľa ľuďmi. A tak sa to vlastne sformovalo, až som ostal ja, priateľka, rodina a nejakí blízki kamaráti, ale tí sú takí rozlietaní tiež už, takže s tými moc času akože netrávim. Ale bavíme sa. Sranda, lebo to, keď to robíš takto, tak to strašne depresívne pôsobí, lebo ty to bereš akože v pohode, ale keď sa na tým zamyslíš, že to smutné všetko, ale aby som to bral tak, že proste no už sa ti neoplatí, ideš vrátiť sa späť, lebo ja som napríklad spokojný teraz, lebo to, čo som, zo mňa zrobila tá minulosť, vieš, takže bolo kontraproduktívne vrácať sa tam a proste to prežívať znova, ale chápem, skade ideš. A teraz mňa taká moja úplne že subjektívna otázka, vieš, alebo patril si do nejakej väčšej partie, ktorá chodila po Prade a bolo takých partí veľa, vieš, a za tvoj život, tvoje detstvo, to je tvoje teen roky, vieš, a takto, aký je sociálny kruh v Poprade? Sú tu podľa teba dobrí ľudia, alebo sú ešte ľudia vôbec nejakí dobrí? Lebo vieš, často sa teraz stretávame so stereotypom, že proste vo svete už nie je žiadne dobro, všetci sú zlí, nikomu nemôžeš veriť, lebo toto, tamto, dievčatá sú také, chlapci sú takí, vieš. Ako to vnímaš ty zo tvojej vlastnej skúsenosti v Poprade? No akože v podstate máš pravdu s tým, že ten je taký a že všetci sú zlí. A to dobro tu proste nie, ale v každej partii je akože niekto, kto je dobrý a niekto, kto je zlý. No to proste bez toho by nebola partia, proste ľudia sú takí a my to nezmeníme. Ale neviem, či súhlasím úplne s tým, že všetci sú zlí na tomto svete. Sú aj dobrí ľudia, ale tí dobrí ľudia sú ovplyvňovaní tými zlými ľuďmi. By som to v podstate asi povedal, že ty nespí. Ty spíš? Ja nespím, ja rozmýšľam. Dominik, zamysli sa nad sebou. My dvaja sa porozprávame potom. No. A druhá vec, keď nadviažem na tú otázku, že dobre, sú stále na svete dobrí ľudia. Mal si ty v tvojom živote vždy niekoho, o koho si sa mohol oprieť, že proste nestalo sa ti nikdy to, že si spadol a nikto ťa nechytil, že proste si bol úplne mimo a nikto ti nepomohol? Alebo taký niekto bol. Hlavne pamätaj na pravidlo stop, keď niečo, že fest, taká osobná otázka povie, že stop, strihneme nič, hej? Jasné, akože v pohode, ja som si všetko, čo už človek zažil za svoj život, tak už by cez to mal sa vedieť dostať aj sám. Tak to beriem na jednej strane, ale na druhej strane mal som obdobie, keď som mal možno 15 rokov, alebo koľko, 14, 15, 16, neviem presne, ale mal som také obdobie, kedy som mal jednu priateľku a ja som s ňou vlastne mal taký asi 2-3 mesačný vzťah. Ja to nechcem veľmi tu akože nejako rozoberať, ale bolo vtedy aj obdobie, kedy sa robila nelegálna trestná činnosť a to je zelená sušina a táto zelená sušina prispieva na ľudskú psychiku a vlastne po tom rozchode som užíval túto zelenú sušinu
V pohode, toto je safe space, takže môžeš kľudne povedať. A vlastne to dopadlo sa na tú psychiku a vlastne ja som vtedy nemal že nikoho pri sebe. Ja som vtedy ešte nepoznal ani kruh, ani podobne. A bol som že sám, mal som, ak poznáš, derealizácia a úzkostná porucha, tieto. Ja si nechcem hádzať diagnózy, ale z toho, čo už teraz aj spätne vidím, že ako som sa cítil, vieš, to rozmazané videnie, taký tlak na hrudi, ťažko sa ti dýcha. Tak vtedy som bol, že sám a bol som, že 2 mesiace doma zavretý a nevedel som vyjsť z bytu. Lebo sa mi zahmlalo pred očami a koniec. Ale človek sa postupom času na to pozrie inak. A už si to inak vysvetlí, vieš, že čím to bolo spôsobené aj jedno s druhým a... Stále spíš. Ja kúknem. Čakám, keď rozprávaš a myslím si, že už pôjdem ja. Ale takto. Rozprávam veľa? Je to dobre? Lebo som taký napätý, Takto si kúkal, kámo. No jasné. Nie, akože ja nič. Musím sa odosobniť od toho, že som natáčaný, vieš. Práve, že je hlavne dobré to, že rozprávaš, lebo keby si to došiel a že... Keby odpovedaš len jedno slovo, že áno, nie, možno, tak to by o čom bolo. Ako v podstate, hej, len Takže potom... to je super, že si sa tak rozkecal. Potom sa rozkecam, prepáč. Rozprávaj. Rozkecam sa, potom trepem 2 na 3, možno to potom niekomu nebude dávať zmysel, vieš, lebo... Na to sú komentáre. Hej, Napíš do komentárov, že ak sa ti páči ozvi toto sa. dielo. Daj vedieť potom, hej. Napíš, prosím, fakt. A daj aj rodné číslo inak. Všetci. Už sa učí, chlapec. Môže byť ďalší člen. Rovno fotka občianskeho preukazu sa bude pohodlnejšie pre nás, ale to je mimo reči. Takže toto a potom posledná otázka predtým, ak dám Koláčikovi slovo, lebo už je... Tak, taká otázočka. Hej. No poď. Bol si, alebo jak tam poviem, aby to nevyznelo zle, poviem to normálne proste. Vravel si, že máš priateľku. Áno. Bol si šťastnejší, keď si ju nemal, alebo teraz, keď ju máš? Keď ju mám, tak jasné, že keď ju mám. Aj keď sú chvíle, kedy je to raz hore, raz dole, vieš, ak sa hovorí. Raz hore, raz dole a vlastne to bolo aj vtedy, to bolo aj teraz, to bude stále. Ale ja som rád za to, že ju mám, za to, že mám niekoho pri sebe, kto ma podporuje, kto je so mnou. A musím to povedať tak hnusne k svojim všetkým kamarátom, nikto z nich nikdy proste sa tomu nevyrovná, vieš, lebo ten človek je proste blízky, máš s ním tú intimitu, si s ním veľmi dlho, ja som sa už 3. rokom, takže je to také, že ten človek sa na teba nevybodne, vieš. Už ste zvyknutí na seba hlavne. Je to aj o zvyku, určite nemôžem povedať, že vzťah nie je o zvyku, pretože teraz to poviem tak všeobecne, pokiaľ ty si vo vzťahu a aj keď už toho druhého možno nemáš s ním také sympatie, tak si zvyknutý možno na to byť s ním a možno keď sa nejakým spôsobom rozídete, aj keď to proste vo vnútri chceš, tak proste tým zvykom sa nevieš od toho odosobniť, že proste stále si zvyknutý byť s tým človekom a zrazu proste sa rozídeš s niekým a takto sedíš a pozeráš sa do že teraz čo budem robiť? Akože, ale aj keď si nájdeš takého nového, tak v tom novom človeku budeš hľadať toho starého človeka. To je pravda, ale možno na druhej strane aj nie, pretože ťažko to je takto povedať, lebo vo vnútri vieš, že chceš toho predošlého človeka v tom ďalšom, ale vieš, že tí ľudia sú iní a isto tam niečo hľadaš, ale nie, ja by som nepovedal, že hľadal som, alebo neviem ako vy, keď viem, že ty si zasnúbený, hej. Neviem ako ty máš. Ja som mal takú situáciu, no my sme sa... nejakú sidekick, hej? My sme sa 3 roky proste akože hore dole, vieš. Bolo to veľmi dlhý taký, že rádoby vzťah, lebo my sme spolu nikdy neboli oficiálne, vieš. Jakže nie. Teraz ja idem to bolo, že fakt, že mesiac z týchto, áno, netrvalo to nejak dlho a ja som si potom všimol, lebo ona za tie 3 roky, vieš, vždy vám vymenila za takoho, vystredala ma, vieš, ale potom sa vrátila ku mne, vieš. Ale ja za tie 3 roky som si fakt nedokázal nikoho iného nájsť, lebo ja som aj vedel, že keby ja niekoho iného hľadám, ja by som v tom človeku proste hľadal tú osobu, vieš. Tým pádom by to bolo nefér voči tej novej osobe, som proste to nechcel ani robiť. A tak som potom skončil, vieš, že je to sranda, jak to dokáže človeka úplne vykolať, vieš. Takže preto hovorím, že ja by som hľadal toho istého, lebo mám to zo skúsenosti, vieš, hej. A teraz už si akože cesto, alebo? No cesto nie si, lebo si namakaný, ale chápeš. Je to také, no, beriem to športovo. Berieš to športovo, Beriem to športovo, hej. Takže
nevidíš to tak, že budeš mať teraz akože nejakú priateľku, hej? No, teraz isto ne. Teraz ja som začal variť jeho, vieš. Pohode, však môžete sa variť navzájom, ja tu som len taký. Ja sa rád rozprávam, vieš. Je to rozprávanie, veď predsa o čo by to tu bolo. No veď jasné. Takže hej, Super. akože sa mi to páči, táto interakcia, Hejže. lebo Dominik tu už zaspával. Ja som nezaspával, ja som rozmýšľal. Zabudol si dneska svoj inzulín, lebo on je cukrovkár. A tichý zabijak. To je taký Tichý zabijak. No, to je taký ten typ, čo sedí vzadu v lavici. 4 roky nič nepovie a potom Quiet nás kid, hej? všetkých Vystrieľam. Ty si taký tichý sebevrah teraz. Takže hej. Môžeme dať ešte prvých, akože ďalších 5 minút a potom by som dal nie prestávku trochu. Reklamnú prestávku. Ale o 6. kamarát. O 6. O 6. O 6. O 6. bude reklamná prestávka. Ja ti dám tu jednu otázku a budeš rozprávať a keď ju dorozprávaš, tak dáme prestávku, nie? Môžem rozprávať veľa, môžem rozprávať Môžeš málo. rozprávať veľa, môžeš rozprávať málo, nemusíš rozprávať nič, akože to je to na na tebe. Ale nebudem ticho. Ja trochu zmením tému tej vašej, ak ste mali. Ja tu mám začiatok tvojho repu, že ako si začal, kedy si začal, prečo si začal. Túto otázku som možno niekde vzadu čakal, lebo no akože tak poznáme Tak treba však, poznáme Viete, sa. Že robím hudbu. Ja ani neviem, ako to začalo. Začalo to tak, že sa mi páčil ten lifestyle toho, že akože tej hudby a toho hudobného industry by Čo som sa povedal. smeješ teraz? Ja sa usmievam, nesmiem sa. No dobré, A máš ako prvé šťastie. som ani nezačal, že robiť hneď rap, ale ja som začal robiť beaty. Neviem, aj keď tu bol Jakub Chaos, shoutout, teraz mu dáme, aj keď môžeme sa potom dostať k tému. Aj to tu mám, hej. Aj to príde, Aj si myslím, príde ja to. som si myslel, to je ďalšia vec, ale ja som začal robiť beaty, ja som sa s ním aj vtedy tak bavil, a on mi aj poradil nejaké veci sem tam jedno s druhým, ja som robil beaty, ale zistil som, že beaty nie sú moc pre mňa, akože ja viem robiť beaty, ja zrobím beat, ja sa s tým viem vyhrať, ale mňa proste skôr baví to frazovanie a písanie toho textu, že nie je to také, že... Proste mozog operácie. No, nie je to také, že ChatGPT zrob mi Pop Smoke type beat a Chápem. napíš mi k tomu text, že aký som gangster, vieš. A taký je teraz každý, vieš, že No, gangster do kamery sú všetci, aj presne, kopačky, tornado kick, všetko, vieš, jak. Ja nesmrť. Ty víš, kto ja sem? treba taký byť Pomalu snake si. vybavené. No dobre, Akože chceš dobre. ešte pokračovať, alebo to bola celá tá otázka? No a až potom som sa dostal k tomu rapu, že kúpil som si prvú zvukovku, slúchadlá, mikrofón a všetko si robím inak sám. Ja inak nikdy mi nikto nezrobil, že track, alebo nikto to za mňa nezmixoval, nezmastroval. Beaty samozrejme áno, beaty mám aj teraz dám shoutout Maťovi, Tokiovi. Ten teraz som s ním začal možno posledného pol roka, rok, robíme spolu tiež. Hej. A prídu nejaké veci, ale beaty niekedy ukradnem, niekedy kúpim. To je popracký Wow, lifestyle. Je toto to sa tak. mi ľúbi. OK. Začína to byť zaživné, veľmi Asi by sme multikulturálny si pán fakt mali policajt. založiť to hero, kamarát. Založíme si hero. No to, čím ďalší host, tak tým väčšie spicy veci nám tu Hej, chodia. je to crazy viac a viac. Takže asi fakt za chvíľu bude Hero, kde budete môcť platiť za exkluzívny content. Čo? A tak, dobre. Tak asi by som dal našu reklamnú pauzu, kde dáme reklamu vlastne na Fajč pauzu. reklamu. Dám tam reklamu na nejaké iné náš projekt, Čo kde ako Z-ko tam daj. napríklad dáme tam Z-ko má reklamu. viac Bla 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 bla. Jak ja nie, ja som Jak populárny. my. Boj za úsmev, nájdete nás na Doniu a na stránke webovej bojzaúsmev.sk. Na Instagrame sme bojzaúsmev_SK. No, tak sme tu späť po cik pauze. Vítame, ahojte. Mali sme teraz akurát quiz o izraelskej mačke, ktorá je nový maskot nášho občianskeho združenia. To je riadna A hlava. je to OK. naša účtovníčka. Dobre, Áno. poďme späť. No. To ja som chcel povedať, že Akože- mohli by ste ju akože zaradiť ako normálne... Ako Finančný- zamestnanca. Finančný sprostredkovateľ, hej? Chápem. Takže management, hej? Áno, Super. určite áno. Vybavené.
Nie, dobre, to... Poď ty, Maťo, lebo ja Môžem neviem, ísť kde sme sme skončili? Kde sme skončili? Ja fakt neviem. Fú, chlapci, Ty rozprával vieš? som vám o tom, jak som začal s hudbou. To bola Dobre, posledná otázka. dobre. Ja mám vždy takú tému, čo grillujem potom akože ľudí, No. že mentálne zdravie. Hej, pamätáš pravidlo, môžeš akože povedať, že choduríti máte potom, keby na čo, ale povedz mi, Môžem ako povedať to aj vnímaš, čo? To ti môžem povedať aj potom. Môžeš, hej, hej. No. Žmurk. Takže ako to vlastne ty máš v živote, ako to všetko vnímaš? Bol si niekedy taký ten, alebo si skôr extrovertný typ, alebo introvertný typ a možno, či máš nejaký dôvod, prečo si taký, aký si, lebo keby ťa nepoznám, vieš, a pozriem na teba, no tak mi prídeš taký tichší človek, vieš, taký, že nepotrebuješ v strede všetkého a možno, že máš rád ten kľud, alebo sa hambíš, vieš? Takže prečo to je, ako to ty vnímaš a takéto tu veci? No, záleží, akože vieš, to je také, že s kým som, kde som, ako som. Keď som sám, alebo tak, že som iba s málo ľuďmi, ktorých nepoznám, alebo napríklad aj poznám, keď je tam veľa ľudí a nepoznám ich, tak ja som taký introvertko, by som skôr povedal. Ale keď som že v okruhu, že Tak si sa na mňa pozrel tak smutne, vieš, takými máčacími očami, tak som sa musel trochu pousmieť. Prepáč, pokračuj. Nevadí. No, keď som akože v kruhu kamarátov, alebo tak som taký zignutý. No však sme videli, Kedy? Čo? však teraz, pred podcastom. Pred podcastom? Mhm. Ja zase som switchol, hej? No, Ja som switchol. už si, vieš, taký vzdelaný teraz, taký, vieš, vážny, Taký, ale však to sa páči nám. ja keby som Takže vyšiel- vlastne absolútne vôbec nie si transparentný, Martin. Máme tu dvoch Martinov, ďalšieho Martina tu máme. Máš problém s tým, že sa volá Nie. Martin? Povedal, Každé, že sa volá Martin. nie, Tebe meno, to vadí, Dominik? Martin, meno je Ty máš dobré požitok z toho, že akože furt iba hejtuješ na ľudí? meno. Ja, Áno, ty. Hejter jeden. ja som. Koľko to je, Dominikov, ty, hejter? Kamo, poznám dvoch. A ja Troch. V tejto miestnosti, Nie, hej? v tejto miestnosti ani jeden není. Ani jeden, hej? Ja, Ani jeden počkaj, není, aha, ani ja dobre. nie som. Ja som sa teraz identifikoval ako Dominik. Ha, vybavený som. GDPR nepovolá, ty tu vlastne ani nie si, ty neexistuješ. Biznis. Ty nie si tu. Hm? Ty vôbec, ty si neznám, on je identita teraz. Môžete nás volať policiu. Udám ťa. Môžeš. Počkaj, Maťo, to robíme len preto, aby sme nechali ten prd po produkcii? Či jak? Ten čo on tam prdol? Hej. Potom pod video dám, ako, nie takto, na konci videa bude 3-sekundový obrázok jeho občanského preukazu. Toho prďoška, čo tu naprdel. Takže môžete to vidieť. OK. Je to ešte neplnoletá osoba. Pokračujeme? Áno. Pokračujeme. No stále som nepovedal teda, že... No, ja by som skôr povedal, že som extrovert, akože takto na hubu, ale isto sú aj chvíle, kedy som taký viac, že do špiču som sám a ja držím. Ja som to počul hneď, kámo. Ja iba kúkam, čo povedal a potom iba, že... No však tak to vypípame. Vôbec nedošlo. Nevadí, v poriadku. Ja to nechcem vystreľovať, to vypípam. No mne to vôbec nedošlo, že ja nemôžem hešiť, proste som taký, ja som utlačaný, sa cítim To nevadí. Teraz Ale ho udám. ty si ináč prvý host, ktorému to je také v úvodzovkách nekomfortné nenadávať. Ja som taký vagabund, vieš. Chápeš, No však takto. nadávaj, pozri, však ja to povystrieľam. Ale to nevadí. Nie, budem sa snažiť fakt akože byť, Čak- Kým to akože- nejde z mojich hostiek, je to v poriadku. No, no, alebo z mojich. no, Alebo z tvojich. je to v poriadku, áno. Dobre. Ja som proste, no tak v podstate, ja by som povedal, že som extrovert, hej. Jak Ale sa- prispôsobivý. Viem byť Prispôsobivý. introvert. Pôjde, môžeš otvoriť tie dvere. Už choď preč, lebo ty si fakt kokot. On sa tiež potrebuje sem tam vyventilovať. Všetci sa potrebujú, do piči potrebujeme sa. Do piči, to musel bol- som zapojiť sa do partie, že Joj, by som pardon. nedával. Toto si mal dať nakoniec k tomu potom. Toto kamarát, toto tu, Tak, bude že na hladovka podcastu. si skončil. Dobre, Ty kámo. si mimo, kámo. Vybavený som. Ty si mimoza. A teraz, čo sme dali, že teraz, jak sme na neho zautočili a že si skončil, to by bolo úplne, že na Reelsko, vieš, taká čierna obrazovka a že Dominik, dačo, taká kokocinka a tam bolo, že si skončil, vieš, a zrazu by bola tma. Ty skončíš. Ja s tebou skončím. Potrebujete nejakého druhého Michala, aby vám robil Reelska? Však to som vravel o tej appke, čo stojí Hej, si pekne. vravel, že A tak ale nebudem ďalšiemu dementovi platiť AI-kovo, vy mu 15 €, keď No. tie Reelska vieme natočiť si a ty minút zostriha. No vidíš, dobrú chuť. Fuj. No No. co, dáme dál? Pokračujeme. Poďme ďalej, dobre Dominik, odozdávam ti slovo. OK, ďakujem. Bravčiak. Ty, zapri dvere, prosím. Stop.
Platí to aj u mňa? Nie, u teba to neplatí. A toto nie je otázka, dobre? Dobre. Bravčiak, ja ti to oznamujem. Dobre. Zavri tie dvere, Alexander. Pokračuj. OK, ja trochu zmením tému oproti tej Maťovej otázke. Odkedy vlastne ty vydávaš na Spotify? Ty si začal vydávať na Spotify od Dávno. začiatku, od tvojej začiatočnej tvorby, alebo až postupne? Lebo napríklad niekto začal na SoundCloud vydávať až potom na Spotify. Ja nie som taký soundcloudový rapper. Nie? Ramper? Ja som to púšal rovno na YouTube a vlastne som si povedal, že tá distribúcia mi prišla taká zaujímavá, vieš. Mhm. Tak som to rovno pacol na Spotify, ale mal som už jeden Spotify a vlastne potom, keď prišlo také kvázi vyhorenie, tak som to zrušil. Nerobil som vôbec hudbu, nechcel som to vidieť. No a potom, teraz mám už rok Spotify. Mhm, fajne. Cca rok. Teraz mi bude končiť membership, takže hej. Chápem. Hej, to sa platí ročne, vieš, že... Čo? Distribúcia. My to máme zadarmo. Prečo? Než si platí ten, čo ste si vy vtedy zaplatili. Ja je to ten oný distrokit? Ja som na Aha, Distrokide, ty máš no yes. vlastne, toto tu. hej. A ja tam sú tie plány a to sa ti... To sme asi aj my zaplatili, aj my to máme, nie? Hej, Na rok ešte. áno. A vy to Hej? No tak potom to máte na rok. Hej, len to je iba na hudbu. Len na tu nám podcast, tam nešiel podcast, vieš dať. Aha, takže vy ste To je len na zaplatili hudbu. ešte zbytočne. Hej, Hej, Vy hej. ste mali požiadať o vrátenie peniazy, nie? to môže byť do 14 dní. No, sme nestihli. Premrhaná šanca Hej. zarobiť. Je to Dominiková chyba, jak vždy. Nevadí, fuck up sa stane. No, mali sme 12 to v eur? zľave, kámo, Či 15 eur. 15? Z 30 eur na 15 to šlo, nie? Z 28? No, Počkaj, 15 za rok? Na Áno. rok, hej. Mali sme to v zľave, kámo. Ja som platil, že asi 50 eur na... Nie. Hej. Ale ty si si za aký 48. balíček kúpil? Ten taký, že môžem tam mať dva interpreti v podstate. No my sme ten najvlastnejšie brali, vieš, preto. Aha, vlastné meno labelu ešte a také blbosti, že tam máš aj tie štatistiky. Blbosti. Ale hej, tak asi rok som na tom Spotify teraz a teraz tam dávam... Plánuješ si to predlžiť, alebo No jasne. treba? Lebo tak všetka tá diskografia, čo tam je, alebo no vlastne tam Hej. to moje portfólio, dá sa povedať, tak už by zmizlo. A ono sa to vymáže, akože keď... No hej. Aha, Oni ti zrušia účet a oni to všetko zmážu, proste ťa vypnú. chápem, proste ťa vymážu zo sveta. Ako interpreta, Hej. chápem. OK, ešte jednu otázku sa opýtam a dám tebe slovo, Hej, dobre? zase chceš ty pýtať? Prosím. A jakú otázku, ha? No, chcem sa ťa opýtať, ako ťa napadlo tvoje meno? Že Toro. Čo to znamená? Ja neviem. Ja neviem. Proste to bolo akože random, hej, alebo... Nebolo to random. Dávno. A ja som od malička proste rád kreslil. Aj keď neviem kresliť. To možno nedáva zmysel, ale je to tak. Chápem, ani ja som tiež rád kreslil a neviem Ja kresliť. som robil graffiti. Ok. Maloval som po stenách. A ono to neviem, kto to má presne teraz... Neviem, či nie Separ alebo niekto. Neviem, No. niekto má tiež z graffiti spiatý jeho akože... jeho umelecké meno. Separ ale- sa mi zdá, ale A to mne je... sa tiež zdá, že Separ, lebo on maluje tiež. A ja som vlastne rozmýšľal nad menom, ja som bol Arto som bol, kámo. Arto? Ale mne sa zle písalo sa mi zle Ačko proste, nepáčilo sa mi to. Tak som dal, že Toro. Lebo proste to proste dobre sa mi to maluje. Je to jednoduchšie vlastne, či Lepšie nie? sa mi to kreslí. Aha, Kreslilo sa mi to lepšie, ale ja keď si doteraz vyhľadám na YouTube, alebo hoci kde, že Toro, čo bude Toro, tak tam je, že bík. Že akože keď si dáš teraz, že do vyhľadávača, že Toro, tak ti tam vyskočí nejaký bík, alebo niečo. Vieš čo, akože ja keď si dám na tvoj, akože keď si dám Spotify a vyhľadám si teba, tak mi ťa normálne nájde. Hej. Hej. Tak ja som bík, vieš. Máš Ale nejakého predskokana, možno ešte v teplákoch ide akože spievať. Aha. Nejaký taký oný. A krádnem Dominikovi slovo, lebo veľmi... pôjde, ja ti ho predávam. Nie, ja ti ho beriem. Tak On mi ti ho ho predal. ukradni. Takže zaujímavý tvoj názor na popradku scénu. Bereš to akože fellows, creators, alebo proste je to pre teba konkurencia, bavíte sa, nebavíte sa, ako to vnímaš? Zase ak s kým, lebo sú tu konkurencieschopní chlapci, ako je D17 alebo D17, alebo nech si to povie, kto chce a chce. Ja ho osobne nepoznám, ale počul som jeho hudbu. Je to že dobre. Je to že fakt banger, akože oni sú, myslím, že väčšia skupina chlapcov, čo to robia. A oni sú že šikovní. Ale potom na druhú stranu tu máme proste
ten bok hudby, ktorý sa snaží byť iný, ako je ten viac populárny, zase ťa kopem. Pohode, nevadí. Môžeš si vystrieť nôžku. Populárny. Mne sa páči ten fyzický kontakt, hej, medzi vami. Napríklad ten Kajbib, alebo aj Kubo. Tak proste, oni proste robia taký ten ambientný US shit a mne to proste nechutí. Nech to varí, ak chce, kto chce, nech si robí milión reelsok, nech to robí 16 rokov od rána do večera, proste nie každý má chuť na všetko. Vieš, Však jasné, to je normálne, každý má akože svoje preferencie a každý má nárok na svoj názor. ale Úplne v pohode. sú tu šikovní chlapci, aj nielen z Popradu, aj z Košic poznám chlapcov. Napríklad, ty vole, koho by som dal? Zaníra napríklad. Úplne som trepol, ale sú to akože šikovní chlapci a my tu z východu sme asi talentovaní. No jasno, že Ešte aj ste... Midasovi som mohol dať shoutout, on je z Prešova a tiež je šikovný chlapec. Prepáč, som ťa popáč. Nie, však vy ste všetci talentovaní. Nie, my Že sme akože, postihnutí. nájdu sa tu ľudia v tom Poprade, ktorí keby snažia sa, jak to povedať, prevrtať ten Poprad, možno, alebo viac ho ukázať, že proste, To my bolo sme by super, tu. lebo poprade, vieš, reálne je rok 2026 a to je známy, že len buď stoka, alebo lomené, že brana do Tatiera, a nič viac tu není, vieš. Že... Ten klasický stereotyp, že Poprad je fakt, že východ plus sever, že všade vidíš bezďaka rozbitého na zemi, No, potom jasné. nejakých feťakov, čo prídu z Grapy alebo zo Surprise, vieš, a ináč nič, hej, že je tu veľa vecí nedocenených, napríklad tí tvorcovia hudby, lebo akože aj taký stereotyp som akože, aspoň ja si to tak vidím, že to je to spawner na takýchto reperov, alebo skôr wannabe reperov, vieš, je ich tu mŕte veľa To a je potom tých veľa, tých dobrých není vidno, vieš, hej, Presne tak, hej. že... A veľa ľudí aj proste tým, že nedostanú ten hype, aký oni by možno čakali, vieš, tak ten ich drive proste spadne a oni prestanú No jasne, urobiť, odradí vieš. ich to, hej. Ale zase na druhej strane sú aj chlapci, čo to pušujú a proste idú si za tým hlava nehlava. Ale napríklad taký, nechcem, aby to zle vyznelo, že tragéd, ale to vystrihni, kamo, že tragéd. Ty po piči vypadni z tejto miestnosti, ty koko, normálne vypadni. Ja nemôžem za to dôžiť. Piči, tak si pne ten do piči pojelený telefón. No, Chcel si to vystrihnúť, akurát mi nezavolal. Hej, však nech ide do piče. Kokot. No, A má moju vejpu. takí nedocenení chlapci sú napríklad, že Rain alebo Kriman. Oni sú, že Ty kokot. Daj mi vejpu. prosím. ty mu zlomíš krk a ja mu zlomím nohy, hej? Hej, hej. A ty mu vyjeb telefón von oknom. Ja si ho chcem ale nechať. kamarát, že chce pridať hodno podcast. To si nerob piču. Nie, Čo, ako fakt? Však fajči vejpu. ale však vytočíte podcast. A ty vytačaš dobre, nás. takže dobre, to si zapamätám. Však ale dal som ti, však za chvíľku ti dám znova. Mami. To piči trikrát si preušil podcast, že by som držal piču. Ináč hej, Trikrát reálne. už si preušil podcast, že by som držal piču. Sorry, že som vypol. No tak teba vypnem, ty kokot. Ja mám pocit, že on tu už na budúce nebude, keď budete nahrávať s niekým. Dobre, No, kde sme skončili, chlapci? Ja som zabudol. Bavili sme sa rozprávali sme sa o tvojim... Dačo si spomenul, Kriman a... Rain, áno, oni sú za mňa strašne nedocenení chlapci, ale aj napríklad aj Delpes, neviem, či poznáte? Herpes? Delpes, nie, Počkaj, Dačo mi to hovorí. Musel by si ho dať opísať, ja to neviem. Sorry, To je Delpes. jedno. Ja neviem, by som to Krimana poznám, aj Rain je tu SBS v forume. No a Čo? tam, to je tá škoda, vieš, že sú Aj to... Kriman bol v Kauflande na... Áno, že západe. oni sú strašne nedocenení napríklad chlapci. Oni to dlho robia. No oni alebo to teda, strašne dlho robia. Neviem, jak je na tom ten Rain, ja ho nepoznám. Že či on robí nejak, že či má tiež samostatnú tvorbu, alebo jak. Ale Krimana to akože poznám, aj môj ujo ho pozná, kámo, napríklad, vieš. A Ja som ho spoznal. Ale Vieš, je že tam taký- taký, vieš, taký ten... nemá hype, alebo taký, že nemá ten fame v tom Poprade. No akéby. presne. Že Tak proste... ale vieš, to už sú možno... Oni sú staršie generácie, nie? Tí. No, vieš, on už nevie absolútne ako algoritmus, vieš, ani jak vydávať je proste, jak byť in. Hej, Ale akože... Není... Jak to povedať? Taký štýl hudby, jak má on, tak mne sa nepáči, ale na to, že je typek, že z Popradu, tak klobúk dole by som povedal, asi tak. Solid, hej. Ako ja som v živote nevedel, že iba viem, že existuje. A on sa inak volá už, ale. On nie, volal sa Vladovič, ale má No. to naspäť, lebo mu... Kto ho to zdrbal? Myslím, že Diziu, poznáte Diziva určite. Koho? Diziu. Vy nepoznáte Diziva? My sme trošku mimo. My
My si tu voláme ľudí, aby sme ich spoznali, chápeš, takže... Ja vlastne neexistujem, ja som momentálne vo No vašej dobre, hlave. to proste ho niekto zdrbal a on si dal vlastne naspäť meno, že... Aha, chápem. No a inak, keď si hovoril o tom algoritmuse a tak to som chcel povedať, že v dnešnej dobe je hudba len polovička roboty. Mhm. V podstate, aj keď je to vlastne tá vec, ktorú robíš, je to Jasne. len polka tej práce, ktorú robíš. To je jedno fakt, To čo je v robíš podstate proste. aj toto. Máme tu podcast, ale toto je jedna časť roboty a druhá časť je ten manažment a No však a- zostrihať to, vydať to, toto, tamto. to. potom to promovať, to promo. Hej. Vieš, že ja napríklad robím hudbu, ale ja to nikde nepromujem, preto mám možno taký reach, aký mám, že nemám ten reach taký, aký by som chcel. No ale reálne. Hej. Ale ja zároveň nechcem robiť reelska, nechcem byť taký, že pchať sa im do rytí Jasné. každému, kto No vlastne zrobí zober, to. že napríklad to sa nie na podcaste dá, vieš, lebo ty zrobíš jedno reelsko, vieš, s hostom, ale nemôžeš to dávať interaktívne, keď máš napríklad nejakú organizáciu, hej, napríklad čo máme OZ-ko, vieš, tak náš účet za 5 dní dostal asi okolo 400 followerov, vieš, ale preto, lebo tam bolo každý reelsko, každé 3 hodiny interaktívna storka, vieš, my sme si ešte aj zaplatili reklamu, normálne, že proste nájde sme si platili, vieš, a potom to ide do toho, Áno. ale keď robíš niečo, čo nemôžeš len tak napríklad hudbu, vieš, dávať, že čaute, robím beat, prvá minúta, a neviem, vieš, chápeš proste furt dačo, tak je to ťažké potom ten frame trošku získať, lebo musíš byť veľmi kreatívny s tým, čo postuješ a ako to postuješ. Vieš. Presne. A Je k tomu, to- keď ani, ja napríklad som ešte, jeden klip som točil v živote, ale keď ešte k tomu ani nerobíš klipy alebo tieto veci, tak to je ono sa to brutál, robí hej. ťažko, čo si dám telefón na stôl, že počúvaj tento drop, bum bum bum, vieš, Hej. príde mi to také veľmi, buď musí byť strašne kreatívny, alebo proste sa nejak vypušuj bez toho, aby som robil reels. Teraz si mi dal nápad na jednu otázku, No. ale kľudne dorozprávaj, keď si Už som ešte, hej. skončil, pohode. Ty si nedávno dával na TikTok, keď bolo toto hip-hop žije, No. nie kampaň, ale keby Hej, dával si video, ktoré si im poslal a aby ťa vybrali, proste aby si bol na koncerte, dajme tomu, nie? Tak to funguje. áno. Jak to dopadlo? Jak si na to prišiel, jak si to všetko spravil, všetko povedz ohľadom toho. Vieš čo, ja som pozeral MacWrap, vy Hej. to poznáte MacWrap, ale ja som nemal vtedy 18 a som nemohol akože sa tam prihlásiť ani nič. A tam je od 18, hej, takto. A myslím, že aj hip-hop je od 18, alebo neviem, nie som si istý. A niekde to na mňa vyskočilo možno týždeň predtým, než akože to malo končiť. Že majú im proste ľudia poslať na mail video vlastne o sebe, že kto je, čo je, jak je. A pustiť nejakú ukážku minútové video, hej. Tak ja som tak, neviem, zobral som telefón, natočil som piče. Pána beka. No, zobral som ten telefón a natočil som si video. Ale toto by som tam reálne nechal, akože, že už druhýkrát. Však pohode. No, pokračuj. No, Zobral natočil si telefón. Áno, natočil som to video a dal som k tomu hudbu. Poslal som mi to na mail. Na TikToku mi to celkom chytilo reach, akože bolo tam celkom dosť lajkov, aj tam Mne to ľudia- tiež vyhodilo hneď. nejakí ľudia tam niečo písali, že v pohode dosť a tak. Ale týmto by som chcel dať názor na hip-hop žije a tieto kampane, pretože Sa ti neozvali naspäť. pretože sa neozvali naspäť, to by som neriešil, vieš, to je proste normálna vec, že proste nie každému sa môžu ozvať. Jasné. Ale keď som potom videl tie diely, ktoré vyšli na YouTube, Ja som to radšej a nepozeral, čo tam mne boli stačilo za to na... No. bizarnosti, Pali, Harry a podobní ľudia, vieš, a to sú také škvikoty do mikrofónu a to proste nechceš počúvať. Ale mne to príde už vtipné, jak proste sú... Robia to pre fame proste. Áno, ale tí ľudia, čo tam prídu, áno, ale jak tam sú proste, Separ tam bol za tým stolom, neviem, Rafael, či jak sa volá, tam bol, neviem kto, ešte Aj každý. Brasi tam bol, ne? Neviem, či tam bol, Ale bol. Lukáš Teraz Brasilovský. myslím, že nebol. A možno si vymýšľam. Neviem, či som to, nebol že som videl. vo MacWrape, neviem. MacWrape Tam Však o bol, tom robíme, ne? nie, Ale nie, teraz nie. o hip-hop. Dobre, kľúč. To je druhá vec, to je jedno. Ale proste mne to, aj v MacWrape mi to príde vtipné, že proste reperi hodnotia začiatočníckých reperov, dajme tomu. Ale napríklad, ja to berem tak, že proste, neviem, jak to berem. Akože Separ by tam, dobre, môže tam byť, Ty hej? si mimo. Lebo Separ je OG. Už to Hej. predsávaš, kamo. Ale takí tí, čo vystrelili len kvôli jednému tracku, lebo bol s Zizom napríklad, alebo s niekým, tak neviem, či to tam majú právo sedieť a hodnotiť iných ľudí. Chápeš? Chápem, ja ťa rozumiem. A chápeš, akože neviem to vysvetliť. No na No. druhej strane tam je strašne veľa, je tam viac bizarnosti ako toho
toho No, rapu, vieš? hej, no veď Že to. je tam viac tých glupostí. Áno, jasné. Glupostí tam je strašne veľa. A nie je tam ten oficiálny Áno, chápem, dobre. Okay. official rap. Bež nás natáčate. Čo? Čo to... Ja som sa zlákol, či takto nedostal nejaký záchvat, alebo dačo, vieš, bo si neviem, že... Toto som počul. Piskoty. Vybavené. A to už počujem 5 minút, tak len, že Maťo Burica si to ty? či všetko v poriadku. Bo ja Maťo nemám Konvica. Maťo Konvica? To si ty. Never, fíha. To som ináč strašno akože somarinu, co sa snažil vysvetliť. Ale ja No som ty ťa sú pochopil. plné Ja japoval, som kamo, sa ty sú ja som plné. sa stratil, kamu, v Ale polke. Ty si sa stratil sám v sebe, ale ja som ťa akože pochopil. Ty si repoval, kamo. Ty si normálne dával rap, normálne. Ty si normálne MF teraz. Lebo takto, ja som čítal tie komenty a tam niekto napísal, že toto sa vystrihne, ale že proste Rafael nech Nie. drží hubu, lebo on tiež proste začal nedávno repovať a teraz ide hodnotiť začiatočných reperov a že proste vystrelil len kvôli jednému tracku s niekým. No hej, no. Chápeš? Ja Chápem. som tam písal po YouTube, že dobrú sračku vybrali ľudí. No. Lebo, no vybrali, proste, ja som to, videl som 2 diely a ja som mal dosť. Fakt, ako. To keby si tam ty šiel, tá lepšie zarepuješ. Ja? A to nie, že by si... A ináč úprimne, minulý rok som vravel Jakubovi, že tento rok pôjdem do Mac v rapu. A skončil. No, takže ale tam nič. som šiel aj ja, kamo. Dal by som si isto, že... Ale tá doba... Kam ale tiež v Mac v rape vyhrali takí ľudia. Že Ty keď si mi povedal prvýkrát, že Mac v rap, ja som bol v piči. Takže nie som sám, ja, hej? som bol mimo, lebo ja som počul, že Mac v rap, vieš, kúkam. Ty, No, čo ono to tu je Mac v rap. Nie, M- počkaj. to je No, a to G. bol Mac v rap. Ale je to Mac. M a G a ja, vieš, ja z Mekačer a furt, Chápem. že jaký Mac v rap, ty čo to tu bublaš, vieš, ja som bol mimo, Mac fakt. v rap, aha. Ja som kúkal, že... Ale vieš, je sranda, že Mac v rap mali spoluprácu s KFCčkom, vieš? Ale tam sa to aspoň, tam je to twister, vieš. Hej. Ale hlavne ja som bol hlavne vyhúkaný z toho, ak vy ste všetci vedeli, čo je Mac v rap, vieš. A ja kúkam, čo Rap z Mekača, nie? ja kúkam, aký Ale Mac v rap. ja som to začal kúkať, ono to má 4 série, nie? Čo teraz? Tá Mac v rap, štvrtá skôr je posledná. Mac v rap. A ja som to začal kúkať pri 3. Ty si mimo, kamo. Ja som čakal každú nedelu, než vyjde nová časť, ja som bol taký úplne som sa potil A za to. to až tak? Také to je zaujímavé? Ešte ja som videl v tom predošlom dieli ukážku na ďalší diel a Asi boli tam sa že tešil. zaujímaví ľudia. Si Hej. sa Ale tešil. tam bol aj Rhythmouse, nie? Hej, on bol minulý rok. Ale on No, hodnotil. No však skoro tak to ti myslím, tak- však- Však všetci, aj toto, Ale tam- Lukáš vieš, Bási že- bol Aj hodnotný. MC Gay tam bol. Kto? FC Gay? MC Gay. No aj on je. sa píše Michal to z meno? Leopoldova, či jak sa Zviečkom. volal? G-E-J? Ja sa nechcem smieť, ale nechápem, jak MZ Gay? MC. Aha, MC. MC Gay. MC Gay. Čo znamená gay? To je jeho meno. Gay. Fakt sa tak volá, hej, že G-E-J, proste no. gay. A MC je vlastne Minecraft. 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 A môže byť. Jak by sa na to vysvetliť, čo je MC? No, viete, čo je MC? Keď je to proste... Ja viem, čo to je, neviem, čo to znamená. Takže... Neviem čo, ani čo to je, ani čo to znamená. No MC je v podstate, že... Jak by som to povedal, ja neviem, jak by A sme doma. Ja o tom Kubo minule. Ja Ne. neviem, či vravil o tom. Nie, Viem, čo je TM, ale neviem, čo je MC. MC. TM? TM. Trademark. Aha. Tak ale to hovorí, že úplne niečo iné. Ale viem, že to je také proste, chápeš? Ja viem, čo je SRO. Dobre, tak to necháme tak. Vieš čo? Viem, čo je SRO. No super, Ne. konečne, jak to gramotný vysvetli, čo je zručeným obmedzeným. Povedz, že áno. Môžeme len. to strihnúť? Dobre. Takže Milí nevieme. diváci, kľudne napíšte do komentáru, čo znamená MC, my sa radi poučíme. Keďže ani jeden, ani druhý, Ja viem, čo to je. ani tretí nevieme, čo to znamená. Čo si srandu, lebo že neviem. No tak to povedz. Nie, oni to majú napísať. Dobre, tak to napíšte. Ja rozmýšľam do riti, že jaký to má názov. Rozmýšľaš do riti? Rozmýšľaš do A ryti. riti je zle? Nie, ja Nie, sa rozumiem, že asi to, nie. keď sa nad tým zamyslíš, vieš, rozmýšľaš do riti. Vy ste normálne vajčaci. Vajčaci. Vajčaci ste. Však tu je knedla. A ty si čo potom? Ja som Parená stará vražda. Stará vražda. A tu tento kolega náš? Ty si to ten stará... MC MC Hnida. MC Nida. MC Rytný venček, áno. Brutál. Iba OG vedia, čo to znamená. A čo si povedal? MC čo? MC Hnida si povedal. Ale, no, však hej, A hej. MC Rytný venček. Či to Rytný venček. povedal? Vieš, vždy, keď povie človek slovo rytný venček, ja si predstavím tie venčeky, čo si sladkosti, vieš. Ježiš. Ono to tak vyzerá.
Vybavené, kámo. To si zabil. Múr si zabil. Ja vieš, o mňa si srandu bude robiť tu. Čože rytný veček si? Nie, že si napravám tu moje kotlety, vieš, z boku. Za ucho. Si nechaj, jak udobíš. Hej, nechaj si, ak Takto len, kámo. budeš Big Ben Yahoo, budeš takto mať, jak Jak ideme. oný, jak Holmes. Čo? Jak Sherlock Sherlock Holmes, tak mal Holmes? oné kotlety. Sherlock, vieš čo je Sherlock? Akože Ten meno. zdieľaj zámok. Zdieľaj zamok. Holmes. To je jak Duklok. Volám sa Zdieľaj zamok Holmes. Duklok. OK, dobre, tak sme trochu Mimo. sme odskočili od témy. Ja mám na teba otázku. Ty si tu spomínal našeho prvého hostia, pána producenta Martina Knižku, Mr. Tokyovi. No. a.k.a. Tokiovi. A.k.a. Ako máš ty s ním vlastne? Ty máš nejaké tracky s ním? Asociáciu. Robí ti beaty aj, alebo takto? Vysvetlí nám vlastne vašu spoluprácu medzi vami. No, vlastne prebieha tak, že si napíšeme. Dobre, môžeš úplne od Začneme, začiatku. že čau Maťo, nemáš nejaké letný vibe beatiky? A Áno. on mi povie, čo si blázon, zrobím ti. A pošle mi beatpack a proste asi nejaké vyberiem, niečo nahrám. No, ja s ním mám pár trackov, jeden mám ešte nedokončený. Máš dva z albumu, ktoré sa mi páčia obidva, to som vravel aj vtedy. Hej, aj keď ten čo mám, tak ten mi príde taký divný ten track. Ale páči sa mi switch z toho hrubého hlasu na ten vysoko, ale... Ten akože čo ešte nevyšiel, alebo... Nie, ten jeden je Van Damme. Áno. A to druhý je- máš tam takých, sú tam Čo mám, takí čo to štyria je? interpreti, tam sú na jednom alebo No kdokoľvek. Van Damme, to sme my štyria, Áno. tam je Pink, Midas, ja a Maťo. Áno, a potom máš ešte, neviem jaký. Čo mám sa to volá? Áno, Čo mám? čo mám? A ten mi príde taký nedobrý ten track, ale Van Damme, Lejka musíš na záchod. Tak ale musíš Lea podliesť. Kurucová. Ja to tam nechám. Ja nebudem sa tu teraz jebať s to strihmi do piči. Ja to tam nechám, že Daj treba si ešte šťať. napiť do vína, prosím. Ty vidíš na to vec, či tam? Hej. Ja vidím do vína, to mi stačí. Vybavené, kámo. Však iba domina tam je vidieť. Je tam všetko vidieť. vidno ma tu za tým mikrofónom a za tým tvojim mikrofónom inak. Podľa mňa, hej. Vidno, lebo ja mám takto, vieš. Môžem si nabiť, chlapci? Ja, že sa chceš napiť. Nabij si čo chceš, kamarát, všetko ti nabierí. Ježo som bradavky nabol včera. Môžem ti odrezať bradavky? Ja mi sa to páčilo, také taký. Brainstormuješ? No, pokračujeme či čakáme na slečnu? Lea sa vygambi. Hej. Takže máme takú merknú Ale však šťať išla, ale nie? Nešla šťať? poďme pokračovať. No tak ideme pokračovať. Ale však reálne už máme kamože 5 minút ešte a hotovo. 6. Už máme hodinu, vyššie hodiny máme už. Jaj, to je... Kámo, ešte mám, ešte tu mám Poď. otázky. Pardon. To je z toho KFCčka. Nie, ale film je zlo. Tak choď rigať. Z tej vejpy, kámo. Hej, nekur To to. je z toho telefónu. Hej, z toho notebooku. Kámo, nie je to. Počkaj, tam máš koš. Nie, že sa nám tu zríga, ale hej. Akože môže, ale do toho sačku. To sa môže na tú hlavu vysrať. Však ani nevysrala sa tam podlahu. Samina, mina. Dobre, pokračujeme. Hej. No, No. finish. S tým knižkom Áno, album, čo mám. Čo mám? Pesnička, track. Áno, Chápeš? áno. Tak to mi príde taký dobrý ten track. Blbý? Lebo som si na ňom nedal možno tak záležať, ak by som si mohol dať. Ale to je vždycky tak, že spätne si povieš, že čo si blázno, že som to mohol dať lepšie, alebo to som mohol zmeniť. To máš alebo... pri všetkom asi, hej. Tak, hej, takže... Ale je to aj opočúvané už. Ja tým, že si robím hudbu sám, tak ja proste ten master proste robím ja, aj mix. Počúvaš A niekoľkokrát. ja ten track proste počujem, že 150 krát dookola a ešte nakoniec si opustím, že čo som robil. Chápem. Vieš, ale je to rozdiel, keď máš, dajme tomu, 3-minútový track, ktorý robíš, dajme tomu, 2 dní, možno viac, Záleží, no. záleží. A pustíš si ho, ako keď máš, dajme tomu, hodinový podcast, ktorý strihaš, púšťaš si to dookola a potom ho ešte musíš vypočuť celý. A ja si ešte ten podcast ja si ho pustím napríklad ešte v piatok v robote, len tak, lebo chcem. Ale Tak, chápem, však, chápem, hej, to, hej, akože, je a to ja iné. chápem zase aj toto. A niekedy mám také akože, že si pustím track aj keď som vonku alebo niekde.
že si to chcem vypočuť, vieš, lebo ty keď to robíš, že non-stop, že 3 hodiny v kuse mastruješ, tak proste už ti je z toho nie je zle, ale proste keď si to vypočuješ na ďalší deň, tak predsa len to inak... Inak to vnímaš, počuješ. jasné, Hej, jasné. hej. To som tam mal, to som mal so všetkým, tak vieš, akože... Je to veľa Že vecí. proste, keď robíš niečo naraz a snažíš sa Hej. to rýchlo spraviť, potrebuješ mať proste od toho pauzu a na ďalší deň už máš čistú No, hlavu od toho. To tiež viem z vlastnej skúsenosti. Ale Aj. zase na druhú stranu to máš stále v hlave. Hej, To zase musím povedať, že zase na druhej strane to je stále v hlave a čaká to tam. no. Chceš sa dať čo pýtať, alebo môžem Vieš čo? ísť ďalej? Pýtaj sa kľudne ty, Hej. ja ešte rozmýšľam. Ja tu mám otázku, lebo ja som si tak spomenul, keď som robil našu prípravu na hostia, že ty si mal koncert, 2. taký, 2 dokonca. Ale, Lebo lebo jak si vymazal tie fotky z Instagramu, tak ja som si spomenul, že ty si tam mal z koncertu fotky. A ja vlastne, ja neviem, kde to bolo, čo to bolo, na čo to bolo, tak vlastne môžeš nám to tu vysvetliť. Ja len viem, že si mal koncert. To bolo v Košiciach, to bol môj Áno. prvý koncert, to bol v Košiciach Secret Garden, takže to bolo vlastne open air, proste to bolo, boli sme skupinka chlapcov a vlastne sme tam šli na terasu japovať. to je dosť Bolo to zaujímavé, lebo ja som, neformálne, hej. ja som vtedy zrobil track s Nikelom, so Sašom, ak poznáte Nikela. Hej, na to som zabudol úplne. A s ním som robil prvý track a on ma tam vlastne zavolal, že ja tam budem pre ňo ako featuring. No a vlastne to bol ten keby prvý koncert v tých Košiciach a potom bol druhý v terajšej, už aj neviem ako sa to volá teraz, ale bolo to Kolaj 22. Áno, to si Kolaj 22 pamätám. a tam som mal druhú showku, tam som mal svoje tracky. Ale oni A- teraz stále fungujú, len už nie sú tam, lebo Už to nie je Kolaj 22 myslím, už sa to volá inak. na Instagrame viem, že stále sú Kolej 22. No oni vyhoreli. Ale oni myslím sú, zmenili. oni sú sa myslím, že aj OZ-ko, vieš, alebo dačo, že proste oni sú organizácia Kolej 22. Hej, to hej. Ale že proste tá adresa Kolej 22 už je mimo, zohretá v nebičku. Tak. To som ani nevedel. No a tam som mal svoju druhú showku a odvtedy som nič nemal. Nikto ma nikde nevolal a ja sa nikde necpem. Takže... A chcel by si mať ešte show? Akože, jak no, to akože bol určite pocit? chcem mať show. Hej, vieš čo, je to stres jak blázon, je to hnusná vec, lebo si pred tými ľuďmi ani nevieš, či ťa niektorí z nich poznajú, nepoznajú, vieš, Jasne. aký majú na teba názor. Ale potom akože keď dáš prvý track si v Ríci, vieš, aj ten hlas. To je napríklad tak, že keď som mal prvý koncert, tak som mal problém s hlasom, vieš, že tú trémou keby, tak proste sa ti zmení hlas. To Jasne. aj keď som bol v štúdiu nahrávať, tak som mal taký úzky, tenký hlas a proste to nevieš prekonať, tú trému. Ale potom tá druhá šovka bola lepšia a potom už som si videl aj tých ľudí, lebo tam bola tma, už to bolo dnu. Bola tam tma, blikali tam svetla, boli tam tie, jak sa to volá? Lasery alebo dačo? Jaj. Dým. A videl som aj tých ľudí, aj ktorých som poznal z videnia z Popradu, lebo že sa to je tu. Videl som aj ľudí, že si akože idú, ako hej, tak mi bolo tak fajn. A potom aj v tom kvázi backstage by som povedal, keď som tam pofel s chlapcami, tak to bolo super. A hlavne tam bola aj podpora od Maťa Knižku, tiež tam bol aj s priateľkou, aj Timo tam bol, ale to je druhá vec. Chápem. Aj priateľka moja, tak no, takže, ale bolo to fajn akože. Super. Chcel by som ešte nejakú šovku. Takže akože bavilo ťa to, len bol stres na začiatku. Hej, on stres bude aj na ďalšie, keď bude, ale vôbec si neviem si predstaviť, kedy by som chcel nejakú šovku, alebo že s kým, jak by to prebiehalo, lebo ja som interpret, ja nie som ako, jak sa to povie, Neviem. Manažeris. nemanažeris, ale ten sprostredkovateľ toho No, akože eventu. chápeme sa, hej. Ten Promotér? event, Nie. No, v podstate, hej, promotér. Hej, v podstate. Proste hej. potrebuješ PR tým teoreticky, alebo jak to mám pochopiť, tak to myslíš? Hej, alebo stačí, že si ma niekto bukne. Chápem. Ale ja nikde nemám ani žiaden booking, ani nič, ja to nevyhľadávam akože. Keby sa mi niekto ozval, tak by som bol veľmi rád, ale nejak ani... Ozvíte sa mu. Bude Ozvite rád. sa hneď teraz, lebo keď nebudú kerempisky. A môžeš tu dať tvoj mail, keď chceš teraz. Mail? Mail, že deti majú Tak napísať. daj ruku. Stačí mi na Instagram napísať. Tak daj ruku. Tak daj Instagram, Daj povedz. takto ruku. Takto ruku. Cink. Dobre, tam to Cink. bude. Okay. Ja som aký oný Magic Man. Magic Man. Magic. Magic Man. OK.
Chceš ísť ďalej, či... Ja by som dal už to áno, nie. Teda vieš, To čo áno, myslím, nie, tvoju Aha, to aktivitku. ty nevieš, to mám pripravené. No, pripravenú Ale aktivitku. ešte predtým, jak dáme hru, lebo je taká chvíľková hra len, Akože no maj. to alebo to bude hra. To alebo To našiel No, som si na chlapci, internete to takú srandu, ale chcel som tu spomenúť aj minulého hostia, sme sa pýtali Jakuba na beef, ktorý bol síce medzi Teom a tuto Maťom, Prítomným. ale chcem sa opýtať aj na Maťov názor, že jak to hodnotí. Možno, neviem, jak je na tom ten beef, že akože možno stojí, alebo už není ani, alebo si zle, jak vy rozprávali. Stojí. Ja neviem, či by som to tiež nazval beefom. Chápeme sa, proste Ale- môžeš to tu vysvetliť, Hej, akože ok, tak, tvoju stránku povedz je. veci. Začalo to tak, že už dlhšiu dobu v Reelskách, na TikToku, všade mi vyskakuje KB, ja neviem. KB, no ja neviem. Chápeme A sa. proste japuje tam do toho mikrofónu slovensko-anglicky a proste už mi to dosť slova liezlo na nervy. Ja viem, že si ho môžem zablokovať jak Rytmus, ale čak. Referencia na Rytmus, Rytmus, môžeš si ma odblokovať prosím na Instagrame, prosím, ďakujem. Ja si predstav, že mu Rytmus napíše cez nás teraz. A když Dyliloka, čo si mi to písal? Do komentárov. Pozor si teda pred formou o 11.30 zober Ale to je kamošov. gogo. No a vlastne dal tam nejaké Reelsko a ja som bez váhania nejako to dal na storku, lebo už som to mal plnú hlavu, tak som tam napísal svoj názor. Je pravda, čo povedal Kubo, čo som si ani neuvedomil, že on tam hovorí nie house, ale Hope, hope. alebo... Áno, hope. Dobre, daj si chvíľku pauzu, premysli si. Kurva. Vynadávaj sa. Počkaj, vyberiem si tabačík a môžeme si zase strkať palce do zadku. Áno. No daj mi, ja už ti ju nedám. Vidíš, že dostaneš si piči. No, takže. No, Je pravda, že namiesto slovo host použil slovo hope. Ale na druhej strane boli tam lyrics, debil som, slepý, áno. Chápeme. priznávam sa, áno. Ale jeho artikulácia je špatná, takže ja som to fakt rozumel ako host a nie hope. Tak ja som to nebral akože na seba, že akože moja hope alebo niečo, ale bral som to tak všeobecne, že prečo by písal akože o host, tak som to tam dal na storku a Jakub sa mi akože ozval. Konfrontoval ma s tým. Tiež nechcem akože hovoriť nič z chatu, je to osobný chat. jasné, Povedal chápeme. Kubo. GDPR podporujeme, všetko v poriadku. Ale proste on povedal svoj názor, ale zase na druhej strane ja mám právo podľa mňa si vyjadriť zase svoj názor. Keď budem ja chcieť proste napísať aj o Jakubovi, že sa mi nepáči hudba a že by s tým mal prestať, nech sa obesí. Takže hraničí to s basou. No, že akože moc, ale podľa mňa, keby len napíše, že sa ti nepáči jeho hudba, tak okej, pochopím, ale že by sa mal obeziť, tak to už neviem, že či je pohode. Toto Hraničí bolo- to s basou, možno Toto trošku. bolo dobre. No ale Toto ja sa mi mám, páči. ja proste, ja tu hrám na právnickú osobu, ale proste môžem si napísať na svoju storku, čo Ja ja to chcem. chápeme, áno. A on zase môže mi na to reagovať, ale potom nech nehovorí, že ja mu nadávam v čete, alebo že som vulgárny, alebo niečo, ja som proste aký som a môžem napísať na koho, čo chcem, jak chcem, prečo chcem a Ty na rovinu povieš. a pokiaľ on vystupuje na sociálnej sieti ako verejne známa osoba Hej. Mhm. a takto sa prezentuje, tak ja by Ako to som je, na hej, neho však. mal právo mať svoj vlastný názor. Každý má právo na svoj názor, jak to vôbec. Postnúť ho. Pretože je to verejná osoba. Presne tak. Daj si vodu. Daj si vodu, priprav sa. Ja ti zatiaľ vysvetlím. OK, teda, aby sme nezaneverali na túto otázku, ktorá bola. Ďakujeme za tvoj názor, za tvoj pohľad, aký si ty Ešte by mal. som Za chcel niečo tvoj k tomu názor. počuť, alebo... Keď chceš dať čo ešte k tomu ešte povedať, som to chcel, tak... že ukončiť. Jaj, Akože v kľudne. podstate ukončiť túto tému, že ja som to ako beef nebral, skôr som to bral ako výmenu názoru. Počkaj, pupok mi vybral. Beef ti vybehne? Povedz, že ti bolo vidno. Kámo, a ešte to tam približíš podľa mňa. Bravo, ty čo, no však jasne. chudák. Nie, prepáč. Biedak. Tak No to... neberiem to jak beef, beriem to skôr jak výmenu názorov, ktorá vyústila do ostrej potýčky, Chápem. ale ja som Akože to idete sa uzavrel. teraz byť pred forumom, hej? O 11.30. Môže si dohodnúť tu teraz, že kedy chcete. Akože nie. Jak to bolo žiadna 2 roky bitka, dozadu. nič. Neviem, či niekedy príde na to, lebo... No. Chápeme. Na to akože sa No, stretnúť však a jasné. vyrozprávať si to ako osobne, tak myslím. Lebo on má on má
konfrontoval ma, že mám ísť von a máme si to vyrozprávať akože, ale ja som bol, že týždeň pred maturitou a ja som sa 2 dní pred maturitou začal učiť. Proste si mu dal ignoru plný. Nedal som mu ignor, ja som mu proste povedal, že sa mi nedá, že sa učím. A ja som sa vtedy fakt učil a on si zo mňa robil srandu, že hej, to sa učíš a také blbosti. A on si myslel, že už si zmaturoval, aby si to pochopil. Hej. Aha, no tak to som nevedel. On nám to vravel, akože off kamera nám to vravel, že on si myslel, že už si zmaturoval, že sa ja keby v úvodzovkách bojíš alebo niečo také. Na 2 som zmaturoval, aký som frajer inak, chlapci. Sám si zatleskám. Ďakujem. Teraz si tam mal dať ten FX, vieš? To tam dám. Ja to tam tiež dám, neboj sa. No dobre, takže ja by som to uzavrel ako beef, nebeef, výmena názorov. Proste to nebolo. Takže vlastne už to aj skončilo asi, už to nerieši. No ja som to už nerozvíjal, ani som si s ním už nepísal. Proste si v tom neengageoval. Akože takto chápem, že to bolo dávno, kedy akože 3 týždne dozadu. No mesiac, neviem. Mesiac možno. A keďže sme sa to pýtali Jakuba v minulom dieli, tak sa to musím opýtať aj tu pána kolegu. Je to fér. Lebo fair. oni dvaja si medzi sebou písali, takže potrebujem vedieť názor z obidvoch strán. Inak sa mi páči, jak je to, že beef medzi mnou a Kubom, ale ja som písal na Tea. Áno, ako, no. Že vlastne tá tretia osoba tam tak vklzla a proste mohlo to byť úplne Taká ozdoba proste. Lebo Leo sa volá, či Teo. Ja neviem, či som nepovedal Leo predtým. No to Nie, je jedno. to je jedno. On je taký, že on by mi na to asi nenapísal, že nič. Akože beriem, však nemusel mi nikto na to nič napísať, tak akože to beriem, ale no, nemusel ma s tým kontaktovať Kubo. No však, chápame tvoje zmyšľanie. Pozri, aspoň sa ma o čom baviť teraz. Content! Dobre, stačí, prosím ťa, poďme otázky. Okay. Takže ku koncu tohto dielu by som tu chcel dať našemu pánovi kolegovi Martinovi, uličnému a.k.a. Torovi, zo pár otázok. To alebo to, môžete si vypočuť druhý diel nášho podcastu. Ja budem s ním odpovedať, hej, aby to... Môžeš kľudne s tým odpovedať. Ja som si tu našiel, aby ste to pochopili aj vy. Našiel som si tu, sú tu 2 otázky a sú tu 2 otázky, to alebo to, ktoré si vyberete, ja zakliknem a budeme vedieť, koľko percent ľudí tú otázku zakliklo. Okay? To, kto to nepozná, tak aké by nežil. Áno, proste skrátke. Áno. Hej. Bo minule sme tu mali čisto len otázky, ktoré boli proste vypísané pod sebou, toto je taká, dajme tomu, game. OK, môžeme? Ste pripravení? Hej. Are you ready, players? Yes. OK, keďže tu je veta nikdy nepoužiť Facebook, tak dám Instagram namiesto Facebooku, lebo Facebook už nikto nepoužíva, podľa mňa. Čo? Takže, používaš Facebook? Jasne, že áno. Ty si Jaký mimo. Kvôli boomer, čomu, ale hej. Aby som to zdieľal po starším ľuďom, všetko, čo robím. OK, prepač. Ako to má, Takže- máš validný argument. Môžem začať? No, poď. Nikdy nepoužiť Instagram, alebo nikdy nepoužiť YouTube. Fú, Počkaj, ale ešte predtým. Mohli by sme to spraviť tak, že podľa vás koľko percent ľudí zakliklo tú danú otázku, že skús možno tak typovať. Tak by sme to dali? Tak ja No, povieme, môžeme. že aj čo by si dal, aj čo si myslíš, že viac ľudí dalo. Ja si myslím, že viac ľudí dá, že YouTube. Aj ja. Že nepoužívať YouTube? Určite. A ja by som tiež dal, že asi nepoužívať. Takže nikdy nepoužívať YouTube. No, 8% ľudí dalo, že nikdy nepoužiť YouTube. Ostatných 92 dalo nikdy nepoužiť Facebook, ale v našej opravenej verzii to bol Instagram. A čo tam pozerajú? Mukbang? Asi. Ja neviem. Ja neviem, akože ja pozerám Mukbanga, som bol dosť často. Ale ja to na TikToku pozerám. To bola taká referencia. Ale no, to ma teraz som ako prekvapený. Ja to fakt pozerám, kamoš, večer som hladný, kamo, žerem tyčinky a pustím si, že Bulldog Mukbanga budá čo, kamo, ja Na som Facebooku? na TikToku. Na TikTok. OK. No, A ale tak som v posteli celkom rozčapený. zaujímavé, no ja by som asi blokol normálne, že tento Hej, YouTube. OK. YouTube. Keby som ho nemal, tak by mi to žily netrhalo, mám Netflix To je pravda, to je druhá vec. a TikTok. A Mr. Beast stočí na Amazon, takže v pohode. No, vybavená vec. Mr. Príšera. Môžeme ísť na ďalšiu otázku? Poďme. Dáme čo, dáme koľko? Dáme 15 otáziek a ukončíme to? Dobre. Dáme Hej. aj 600, je to jedno. 600? Dobre. Nie. OK. Nie. Americký Stafford alebo Chihuahua? Čo je americký Stafford? Neviem. Vyhľadáme? Vyhľadaj mi, čo je americký Stafford. Teda Inak ani ja som nevedel, ale viem, čo je Chihuahua vieme asi, čo je... to je isto taký hnusný pes, americký Stafford. My máme Stafforda. Ktorý? Ty si ten Stafford? To je Stafford? Stafford, chcem Stafford. To je jasné, to chcem Uka. Stafforda. Fú, Počkaj, To sú ukážem. fajné to je psychy. taký pes, taký, že k tebe presne. No, Ukážem aj divákom? Máte to asi približiť, či to nie? ja potom dám fotku. Dobre, osobu. OK.
OK. Takže čo? Amerického Stafforda? Jasne, že hej. Takže podľa vás si ľudia vyberú amerického Stafforda. Podľa mňa Nie. si berú viac Chihuahu, ale... Ale vy vyberať, OK. Mhm. Viac si vybrali Stafforda. 62%. 38% si vybralo Chihuahu. Som chcel byť proste opak, vieš. Som myslel, že ľudia budú za To je to isté, len namiesto YouTube bolo... OK, trochu zahranično-slovenské. Netflix alebo Vojo? Netflix? Dvojo. Vojo? Ja by som akože tiež dal Vojo asi. Ale vieš prečo, lebo tam je Černobyl, vieš, že to je jediné, čo kúkam na Voju. Na Vojo je Černobyl? Hej. Nie, na Ale HBOčku to je není ten... Černobyl. Je také Hab. to nič. Vojo je Markíza vlastne. Veď Vojo tam nič není, kamo, tam sú Na seriály. Vojo sú slovenské seriály a filmy. Potom Netflix, bez Netflix? debaty. Hej, Takže viac ľudí dá Netflix podľa vás. Hej, určite, hej. Aha, hej. Áno, mali ste No, pravdu. jasne, že 85% ľudí dalo Netflix. Vojo, to kúka možno, že moja mamka. My kúkame Vojo. Ja pozerám na Vojo, že na nože, kámo. Pozerá Reálne. moja mamka. Vojo. Shout mamka. OK, môžeme ďalšiu otázku? Môžeš. No poď. Hrať celý život len hry, alebo pozerať sa celý život len na filmy? Hrať hry celý život bez debaty. Hej? To A je podľa jasné. vás ľudia si čo vyberú? Tiež hry. Hry. Tiež hry? Ja by som dal film. Máte pravdu. 58% ľudí si vybralo hry. Ty Ty už tam drž hubu. 42% si vybralo filmy. si mimo. Toto nie. TV Nova alebo Prima, to nedávam, skipujem. Messenger alebo Facebook? Však to je to isté. No, Messenger. Messenger? Meta? No lebo však... Chápem. 74% ľudí vybralo Messenger. To nedáva zmysel. No lebo na Facebooku si nepopíšeš samotnou, vieš. Tam môžeš dať, že čaute, Ale bez- mal som výživné raňajky. Ale bez Facebooku by nebol Messenger. Čo bolo prvé? Hlavne Facebook, lebo cez Facebook si písal na Messengeri. Že ako tam si mal ten chat, vieš, to rovno. Poď ďalšiu Potom. otázku radšej. OK, takže, rozoberáme to takú pravinu. vládnuť v pekle alebo slúžiť v nebi. Vládnuť v pekle, čo si blázon, úplne. A čo by si tam robil, kámo? Kokos, aby som bol najväčší panta, no by som ich tam zapaloval všetkých. No a ty by si prišiel za Jak mnou do Moremi. pekla? A ja by som Taký to by tam... som bol pri tebe. Ty by si čo išiel prvý? Čo? Čo by si chcel ísť ty? Ja si do pekla, kámo. A Vy ja? ste mimo. Ty by si chcel slúžiť v Jasné, nebi. že hej. Fakt? No jasné. Ja by som bol Jak žmúrkol. Žmurk. žmurk. Takže čo? No musíte sa zhodnúť. Isto by ľudia dávali, že byť vedúci v pekle. No jasné. Myslíš? No Jasné, jasné. že- A vy by ste si čo vybrali? Nie, počkaj. Tak ty asi v nebi. Ja v nebi. No ja áno. by Ty som v dal pekle. peklo, ale zase máme takých veľa svetuškárov pri sebe, takže ja si myslím, že v nebi dajú ľudia. Ne. Tak, ale zakliknem v pekle. Ne, To je jedno, čo Tak to dobre, je- to je to je jedno, čo jedno. zakliknem. 54 ľudí zakliklo slúžiť v nebi. Čo ti šíbe? No, 46 v pekle. To je aj tak ale veľa. No, zabudol som počítať ináč, takže neviem, koľko som. Dajme tomu, že 5. Máme asi 5 za sebou. Asi 5, hej. takže ešte 10. Ešte A 10. ešte okej. dáme 10. Takže auto alebo motorka? Auto. Jasné, že auto. Auto. Podľa vás to bude auto? Mhm. Mali ste pravdu, 72%. Neviem, však povedali. No, teraz tu je, teraz tu je otázka, že motorka alebo auto. Auto. Dobre. Ináč aj auto dali viac. Teraz, predtým bolo auto, motorka a dali viac. Auto tiež, Auto? dement, Aha, dobre, nič. Imbecil. Sladké alebo slané? sladké. Nie, no neviem. Kamu, Tak, ale raz máš, ale počkaj. Jak je chuť, Jak je chuť, no. Teraz by som si dal slané, ale včera by som si dal sladké. Vieš, že napríklad, keď si dám, že slaný obed, proste klasický potrebujem obed, tak aj potrebuje sladký, sladké. Ale keď mám sladké, tak musím vziať slaný. Áno, hej. tak potrebuje slané. Nie, práve že. Práve že keď chaluješ slané, lebo slaný je obed, slané sú raňajky. Všetko je väčšinou. No akože hej, Takže ale... väčšinou je všetko slané, ale keď ješ že sladké, tak zješ trošku asi že v ríci, že ty proste už viac Ja napríklad, keď mám palacinky, No, kámo, máš tak si sladko. dám, že 3 a dosť. No a máš sladko v ríti. A mám sladko v riti. Že No, to no, si aj no. minule videl. Neboli to 3 palacinky. Boli tu 3 palacinky. Neboli to 3 palacinky. Jakže nie? Koho odrvávaš? Možno... Ja mám neviem. Možno 4, no dobre. Ty kokos. Á, mne je zle. Ja plačem kukli na ňu. Mne je zle. Počkaj, ja som mimo. Ježišmária. Jo, 3 palacinky. Čak, ale ja som nemal 20, hej.
No, vybavení sme, už to nemôžeme použiť. Si crazy, potkan. Stará kreva. Ty vražda. No dobre, takže sladké alebo slané? Slané. Ty si sladký. Slané. 60% ľudí dalo slané. No, však som... Vybavené. Byť celý život starý v zatvorke 40, byť celý život mladý v zatvorke 10. 20? Či 40 alebo 40 je starý? To je reálne. Ja by som Neviem. chcel mať 40 určite. Hejže, keď máš 10, to nemôžeš nič. No, Ostatne. reálne. Len hrať sa hry. No, No a to je tiež také v 10. takže starý, hej? 40. 52% ľudí dalo starý. No. To je strašne, ale 50 na 50, ale... Hej, tak ale vieš, to ide veľa zmyšľaní človeka. Oh. Koľko máš rokov? Za kulisie mi to naznačilo. OK, čo by ste si radšej vybrali? Počúrať sa v MHDčke alebo zosrať sa v MHDčke? Musel som to tak povedať, sa ospravedlňujem, ale musel som to tak, aby to bolo vtipné. Neviem, ale viem, že nejaký kamoš sa zosral vo výťahu minule. Ja by som sa radšej zostral. A ja vám poviem prečo. No, V MHDčke sa zosrať? Lebo keď sa doštíš, tak si mokrý. A je to vidieť. Ale keď Však- sa dosereš... no ale počkaj, keď sereš, tak aj štíš rovno. To je inak Čo? Keď sereš, tak rovno aj štíš. No ale bereme to tak, že keď sa dosereš. len, Iba, hej? Tak Ty keď sa dokážeš, že dosereš- zatiaľ ti zároveň hovno z rytia, že štíš? No, To automaticky- Zároveň? to je A to normálne, sa hej, automaticky to je robí, kámo. reflex. Ty vám... Ty Normálne. keď sereš, tak neštíš. Ja sa vyserem, alebo štím, alebo sa vyserem sa, nie? Že zároveň, že... Naraz. No ale proste radšej by som vypustil kulo a na ďalšej zastávke vypadol z toho autobusu. No neviem. Ale chceš takéto kulo, čo ti ostane v tých tréningoch, alebo také, čo ti spadne? To je jedno. Také, čo sa ti roztečie po Žiadne celých nespadne, noviciach. lebo keď mám na sebe trenky, tak ono to tam ostane. Je Či je to pravda. tekuté, alebo to je pevné. No No, keď to ale je môže tekuté, ti tak to to je môže. keď to je tekuté, tak to je horšie. Sa ti to tak steka po stehnách. Takže vieš. čo? Ja by som Ačko, dal- Ačko alebo Bčko? Ja by Ja som dal- zošťať. Zošťať? A ty hovno, hej. Tak, dobre. Tak podľa vás, koľko ľudí dalo viac? Podľa mňa dá viac ľudí, že pošťať sa. Hejže. Tak dáme pošťať. Mal si pravdu. Áno. 77% No, ľudí dalo lebo Ja by pošťať som sa. sa radšej dosral. Ty si masochista podľa mňa. Dobre, ty by OK, si sa dáme dosral? posledných 5 otázok. Dobre. OK. OK. Teleportovať sa do sveta Minecraftu alebo teleportovať sa do sveta League of Legends? No, Minecraft. Nehral som LOLko, takže asi Minecraft by som Lolko to je kamo Liga spodín. dal. Chápem. Ale aj Minecraft je dobrý. 79% ľudí... Neviem vôbec, čo som povedal. Ty nevieš, čo Minecraft? Viem! Čo je Minecraft? To nechce, no však veď, akože... Ty nevieš, taký- čo? No čo to? Taká kniha po nemecky, nie? Viete, mám fun fact. Poznáte určite značku auta, že Volkswagen. No? Áno, Volkswagen. áno. A viete, kto bol prvý, kto to vymyslel? Však Viem nebol s tým oni? No bol to Hitler. No však viete, však oni mali potom hakačové auta, ešte viem, že oni mali takú jednodobou. Taký trendy. Ale ja som to zistil iba teraz nedávno, že to akože Fakt? Hitler inicioval. Však aj keď sú takí wannabe skinheadi po mestách, no tak kúpu si Fantu, že Fanta. Prečo Fanta? Hitler! Úplne mimo, že to sú strašné. Vybavené, kámo. Fantu som si dal! Ja mám rád Fantu, ale... Vieš, ale... ja mám rád Fantu. A ja mám rád Ja Fantu. radšej si dám, napríklad keď idem do kina, tak radšej si dám Fantu Hej, že ako ale- Ale kolu. poviem do Mekaču, keď ide. Ale nie preto, že Kávu alebo čaj? Čaj. Čaj? Jasminový čaj by som si dal. 65% ľudí dalo čaj. Lebo my máme radi čaj. Dobre. Zašlo nám slnko úplne inak. Áno. Asi Je nás, to vôbec vidno? Čo si povedal? že asi nás ani vidno nebude asi. Čo si povedal predtým? A, Teraz vidno. je? Brutalis. Že asi táto otázka bude taká... A dám ju, Samsung alebo Apple. Apple. Oj, Apple, oj, oj. okej. Ale viac ľudí dalo Samsung. No lebo Vieš, to že- sú Indiani, čo majú Samsungy iba. Puma alebo Adidas. Adidas. A Bimbas. Dobre, Adibaba. Adidas. 71% ľudí dalo Adidas. A poslednú otázku. Rezeň alebo vinná klobása? Rezeň. Neviem, čo je vinná Ja klobása. viem, si čo je dám asi- krvavá klobasa. Tak ja si dám rezeň asi. Hej, že? Rezeň? Hej, asi by som si dal šnícel. 89% Jasne, ľudí lebo- dalo rezeň. Tak to Vinná potom Nemci klobasa. to tam dali. No, je Čo? to možno kam. Čo sme dali? Že Nemci hlasovali za šnícel. Vinnú klobasu. Pina klobasa. Mali sme dať utopenca.
To som jedol takedy u Davida Ja som Burda. to nemal, kámo, utopenca, ja sa to... To je kamo crazy, vykysnutá. To poznám. No a u neho som to jedol. Oni majú v chladničke My sme takú boli zeleň feláci kaste, takedy, vieš. no. Ale to bol frajer, to bol David Burda, shoutout. Milujem. Milujem jeho vajca. 16 mandarínek za deň. Bože, to bolo tak strašne super. Čo? My sme tu boli takí free úplne, vieš? Mandarinky? Mandarinky v nohaviciach. Vybavené, akože bez trénov. Fajro! Sa nejako ideme rozlúčiť. Ideme sa rozlúčiť. Áno. A teraz jak sa ideme rozlúčiť? No, ja by som chcel ľuďom poďakovať, že ostali až do konca tohto podcastu. Chcel by som sa poďakovať samozrejme za minulé ohlasy k videu, k Jakubovi, či už to bol Jakub alebo knižka. Mohli by ste začať písať aj komentáre, aby sme vedeli, lebo dal som minulé na storku našu nad limit, že nech nám napíšete také témy, alebo hoci čo vám vadí, nevadí. A toto môžem povedať, tak len Lukas, náš kamarát, nám napísal, že by sme mali natáčať nahy. Áno. Takže veľmi Za 10 000 lajkov na Hero bude celý podcast, kde budeme nahy. Áno, Budeme z prche stať. všetci. Všetci. Ty hovoríš áno, ale urobíš reelsko. Aj Maťo Uličný. A budeš holý, tu sedieť. Kámo, 10 000 lajkov budem mať len takto, kámo. Dobre. 10 000 lajkov. 10 000 lajkov a pošlite nám Ferrari. Nech to je ťažšie trošku, nie? Áno. Ako môžete sa zložiť, to nebude také drahé. No, vybavené, spoluprácu. Dobre, Ja ďakujem takže za pozvanie. počkaj ešte ty. Piče. No. Konec, čaute. Jaké outro? Ďakujeme teda za všetky ohlasy a určite píšte tie komentáre, lebo nás fakt zaujíma, že jak to vnímate, čo by sme mali zmeniť, prečo by sme to mali zmeniť, čo chcete ďalej. A my už nemáme proste myšlienky na to vymýšľať ďalej veci. Proste potrebujeme aj vás, proste píšte nám. Ježiš. Až mi mikrofón. No, mne mikrofón spadol z toho. Ešte nám. Toto je brutál. Už to ukončí, kámo.